Kniha Jozúova Prvá kapitola Hospodin ustanoví Jozú na miesto Mojžiša, hranice slúbenej zeme. A stalo sa po smrti Mojžiša, služobníka hospodinovho, že takto povedal hospodin Jozúovi, synovi Núnovmu, sluhovi Mojžišovmu. Mojžiš, môj služobník, zomrel. Preto teraz vstaň, a prejdi cez tento Jordán, ty i všetok tento ľud, do zeme, ktorú im jadám synom Izraelovým. Každé miesto, na ktoré šliapne vaša noha, dal som vám, tak ako som hovoril Mojžišovi. Všetko odpúšte a od tohoto Libanona až po veľkú rieku po rieku Eufrates, celá zem Hetejov a všetko až po veľké more na západe slnka bude vaším územím. Po vzbudenie Jozú, a upomenutie na Boží zákon. Nikto neobstojí pred tebou po všetky dni tvojho života. Ako som bol s Mojžišom, tak budem s tebou. Nezanechám ťa, ani ťa neopustím. Buď silný a pevný, lebo ty rozdelíš tomuto ľudu do dedičstva zem, o ktorej som prisahal ich odcom, že im ju dám. Len buď silný a pevný, veľmi ostríhať, aby si činil všetko podľa celého zákona, ktorý ti prikázal Mojžiš, môj služobník. Neuchýl sa od neho ani napravo, ani naľavo, aby si robil múdre a rozumne vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. Neuhne táto kniha zákona od tvojich úst, ale budeš rozmýšľať o nej vodne i v noci, aby si ostríhal a činil všetko podľa všetkého toho, čo je napísané v nej, lebo vtedy sa ti podarí tvoja cesta a vtedy budeš robiť múdre a rozumne. Lebo veď či som ti neprikázal, buď silný a pevný, netras sa ani sa nestrachuj, lebo s tebou je Hospodin tvoj Boh vo všetkom a všade kamkoľvek pôjdeš. Jozua pripravuje prechod cez Jordán. A Jozua prikázal správcom ľudu a povedal Prejdite stredom tábora a prikážte ľudu povediac Nachystajte si potravy, lebo po troch dňoch prejdete cez tento Jordán aby ste vošli ta a zaujali do dedictva zem, ktorú vám dá hospodin váš boh aby ste ju teda zaujali do dedictva Upomenutie rúbenovcom a gádovcom Ich ochota a Rúbenovcom, Gádovcom a polovici pokolenia Manasesov ho povedal Jozua. Pamätať na slovo, ktoré vám prikázal Mojžiš, služobník hospodinov, keď povedal Hospodin váš boh, vám dal odpočinok, dajúc vám túto zem. Vaše ženy, vaše deti a váš dobytok zostanú v zemi, ktorú vám dal Mojžiš z tejto strany Jordána a vy pôjdete pripravení do boja na druhú stranu pred svojimi bratmi, všetci udatní mužovia silní a pomôžete im, dokiaľ nedá hospodin odpočinutia i vašim bratom, ako dal vám, a dokiaľ nezaujmú aj oni do dedictva zeme, ktorú im dá hospodin váš boh. Potom sa vrátite do zeme svojho dedictva a budete ňou vládnuť dedične, zemou, ktorú vám dal Mojžiš, služobník hospodinov, tuto za Jordánom, na východ slnka. Na to odpovedali Jozúovi a riekli. Všetko, čo si nám prikázal, učiníme a pôjdeme všade, kamkoľvek nás pošleš. Všetko tak, ako sme poslúchali Mojžiša, budeme poslúchať i teba. Len nech je hospodin tvoj boh s tebou, ako bol s Mojžišom. Ktokoľvek by sa sprotivil tvojmu rozkazu a neposlúchol by tvojich slov, nech by išlo o čokoľvek, čo by si mu prikázal, zomrie. Len buď silný a pevný. Druhá kapitola Vyzvedači do Jericha A Jozua si Núnov poslal zošit tíma dvoch mužov, vyzvedačov, tajne povediac. Chodte a prehliadnite zem Jericho. A tak išli a prišli do domu ženy z milnice, ktorej bolo meno Rachab, a tam ľahli, aby prenocovali. Ale bolo oznámené kráľovi Jericha a povedali mu... Hľa nejakí mužovia prišli sem v noci so synov Izraelových prešpehovať zem. A kráľ Jericha poslal Grachaby a odkázal jej: Vyveď tých mužov, ktorí prišli k tebe, ktorí vošli do tvojho domu, lebo prišli na to, aby prešpehovali celú zem. A že napojala tých dvoch mužov a skrila ich a povedala: Tak je, mužovia prišli ku mne, ale som nevedela, odkiaľ sú. A stalo sa o tom čase, keď mali zavrieť bránu za tmy, že vyšli mužovia. Neviem, kam išli tí mužovia. Honte ich rýchlo, lebo ich ešte dostihnete. Ale ona ich vyviedla hore na postrešie a pokryla ich ľanovými steblami, ktoré mala poukladané na postreší. A vyslaní mužovia ich honili cestou smerom k Jordánu až k Gubrodom. A bránu zavreli hneď ako vyšli tí, ktorí ich honili. No prv, ako by si oni boli ľahli spať, vyšla ona k ním na postrešie a povedala mužom, Viem, že vám hospodin dal túto zem a že váš strach padol na nás a že zmalátneli pred vami všetci obyvatelia zeme, ani čo by sa boli rozplynuli ako voda. Lebo sme počuli o tom, že hospodin vysušil vody rudého mora pred vami, keď ste vyšli z Egypta, ako aj o tom, čo ste učinili dvom amorejským kráľom, ktorí boli za Jordánom, Síchonovi a Ógovi, ktorých ste zariekli na úplnú záhubu a zničili. Keď sme to počuli, ochablo naše srdce, ani čo by sa bolo rozlialo, ani nezostalo viacej vnikom ducha odvahy pred vami, lebo len hospodin, váš boh, je bohom na nebesiach, hore i na zemi dole. A tak teraz mi prisahajte, prosím, na hospodina, pretože som učinila milosrdenstvo s vami, a že aj vy učiníte milosrdenstvo s domom môjho otca a dáte mi znamenie pravdy a zachováte pri živote môjho otca i moju matku, i mojich bratov, i moje sestry a všetko, čo majú, a vytrhnete naše duše zo smrti. A mužovia jej povedali, Na život nech je za vás na smrť, ak neoznámite tejto našej veci, a bude, keď nám dá hospodín zem, že učiníme s tebou milosrdenstvo a pravdu. A spustila ich po povraze cez oblok, lebo jej dom bol na múre hradby mesta a bývala na hradbe. A povedala im: Choďte na vrch, aby sa nestretli s vami tí, ktorí vás honia, a skrývajte sa tam tri dni, dokiaľ sa nenavrátia tí, ktorí vás honia, a potom pôjdete svojou cestou. A mužovia jej povedali, Prostý budeme tejto tvojej prísahy, ktorou si nás zaviazala, ak neučiníš tohoto. Hľa, my prídeme do zeme. Tento povrázok znití z červca, dvakrát farbeného uviažeš na oblok, ktorým si nás pustila a svojho otca i svoju matku a svojich bratov, ako i celý dom svojho otca zhromaždíš k sebe do domu. A bude, že ktokoľvek by vyšiel von zo dverí tvojho domu, toho krv bude na jeho hlavu a my budeme bez viny a zase krv každého, kto bude s tebou v dome, bude na našu hlavu, keby sa ho dotkla niečia ruka. A keď oznámiš túto našu vec, tiež budeme prostí od tvojej prísahy, ktorou si nás zaviazala. Na to povedala. Nech je tak, ako ste riekli. Potom ich prepustila a išli a uviazala povrázok z červca, dvakrát farbeného na oblok. Návrat výzvedačov A oni odíduc prišli na vrch a zostali tam tri dni, dokiaľ sa nenavrátili tí, ktorí ich honili. A tí, ktorí ich honili, hľadali ich po všetkých cestách, ale teda nenašli. A tí dvaja mužovia sa vrátili a zišli z vrchu a prejdú cez Jordán, prišli k Jozuovi, synovi Núnovmu a porozprávali mu všetko, čo sa im prihodilo a riekli Jozuovi, je isté, že hospodin dal celú zem do našej ruky, ako aj, že zmalátneli všetci obyvatelia zeme pred nami. Tretia kapitola Prechod cez Jordán A Jozua vstal skoro ráno a rušali sa zošiť týma a prišli až k Jordánu. On i všetci synovia Izraelovi a nocovali tam prv, ako prešli cezeň. A stalo sa po troch dňoch, že prešli správcovia stredom tábora a prikázali ľudu a riekli: Keď uvidíte truhlu z mluvy hospodí na svojho boha a kňazov Levitov, že ju nesú, vtedy sa i vy pohnete zo svojho miesta a pôjdete za ňou. Ale bude vzdialenosť medzi vami a medzi ňou okolo 2000 lakťov, čo domieri. Nepriblížte sa k nej, aby ste znali cestu, ktorou máte ísť, lebo ste ešte nikdy neišli touto cestou. A Jozua povedal ľudu, posvete sa, lebo zajtra učiní hospodin divy vo vašom strede. A Jozua povedal kňazom: vezmite truhlu z mluvy a chodte pred ľudom. A tak vzali truhlu z mluvy a išli pred ľudom. A hospodin riekol Jozuovi, Tohoto dňa ťa začnem zveličovať v celého Izraela, aby vedeli, že ako som bol s Mojžišom, tak budem i s tebou. A ty prikážeš kňazom, ktorí nesú truhlu zmluvy a povieš Keď prídete až na pokraj vody Jordána, zastavíte sa a budete stáť v Jordáne. Potom povedal Jozua synom Izraelovým. Pristúpte sem a počujte slová hospodina svojho Boha. A zase povedal Jozua. Potom to poznáte, že je silný Boh živý vo vašom strede a že istotne vyženie pred vašej tvári Kananeja, Heteja, Heveja, Ferezeja, Gergezeja, Amoreja a Jebuzeja. Hľa truhla zmluvy pána celej zeme pôjde pred vami do Jordána. A tak teraz vezmite si dvanásť mužov z pokolení Izraelových po jednom mužovi z každého pokolenia. A stane sa, keď spočinú stupinu o kniazov, ktorí nesú truhlu hospodina, pána celej zeme vo vode Jordána, že budú odrezané vody Jordána, vody tečúce od hora a budú stáť na jednej hromade. A stalo sa, keď sa ľud pohol zo svojich stánov, aby prešiel cez Jordán a kňazi, ktorí niesli truhlu zmluvy pred ľudom, a keď prišli tí, ktorí niesli truhlu až k Jordánu a nohy kniazov, nesúcich truhlu, zamočili sa na kraji vody a Jordán býva preplnený, takže rozlieva vody na všetky svoje brehy každoročne v dobe žatvy, že sa zastavili vody, zostupujúce od hora a stáli ako jedna hromada na veľmi ďaleko pri meste Adame, ktoré leží po strane Cartána a tie, ktoré zostupovali k moru púšte, k solnému moru, odtiekli celkom a boli odrezané a ľud prešiel na miesto naproti Jerichu. A kniazy, ktorí niesli truhlu z mluvy hospodinovej, stáli na suchu uprostred Jordána nehýbajúca a celý Izrael všetci išli po suchu, dokiaľ neprešiel cez Jordán celý národ. Štvrtá kapitola Dvanáct pamätných kameňov z Jordána i v Jordáne a stalo sa, keď už bol prešiel celý národ cez Jordán, že riekol hospodin Jozúovi povediac, vezmite si z ľudu dvanástich mužov, po jednom mužovi z každého pokolenia, prikážte im a recte. Vezmite si otiaľto z prostriedku Jordána, z miesta, na ktorom stoja nepohnute nohy kniazov, dvanásť kameňov a vyniesiete ich zo sebou a zložíte ich na nocľažišti, na ktorom budete nocovať tejto noci. Vtedy zavolal Jozua dvanástich mužov, ktorých bol ustanovil na to zo so synov Izraelových z každého pokolenia jedného muža. Vody Jordána sa navrátia na svoje miesto. Ešte pamätné kamene. A riekol im Jozua, chodte pretrúhlou hospodina svojho boha do prostred Jordána a vezmite si otiaľ každý jeden kameň na svoje plece, podľa počtu pokolení synov Izraelových, aby vám to bolo naznamenie vo vašom strede. Keď sa voľa, kedy budú pýtať vaši synovia a povedia, na čo sú vám tieto kamene, poviete im, že sa boli kedysi odrezali vody Jordána pred truhlou z mluvy hospodinovej. Keď išla cez Jordán, boli sa odrezali vody Jordána a tieto kamene sú na pamiatku synom Izraelovým až na veky. A synovia Izraelovi učinili tak, ako prikázal Jozua a vzali dvanáct kameňov z Jordána tak, ako hovoril hospodin Jozuovi, podľa počtu pokolení synov Izraelových a odniesli ich zo sebou na mocľažište a zložili ich tam. A dvanáct iných kameňov postavil Jozua uprostred Jordána na mieste, na ktorom stáli nohy kňazov, ktorí niesli truhlu z mluvy a sú tam až do tohto dňa a kňazi, ktorí niesli truhlu, stáli uprostred Jordána, dokiaľ sa nevyplnilo každé slovo, ktoré prikázal hospodiny Jozúovi hovoriť ľudu všetko tak, ako bol prikázal Mojžiš Jozúovi. A ľudia sa ponáhľali a prešli. A stalo sa, keď už bol prešiel všetok ľud, že prešla i truhla hospodinova i kňazi pred ľudom. A prešli aj synovia Rúbenovi, aj synovia Gádovi, ako aj polovica pokolenia Manasesovho, pripravení do boja pred synmi Izraelovými, tak, ako im hovoril Mojžiš. Bolo ich okolo 40 tisíc ozbrojených do vojny a prešli pred hospodinom do boja na roviny Jericha. Toho dňa zvelebil hospodin Jozú v očiach celého Izraela a preto sa ho báli, ako sa báli Mojžiša po všetky dni jeho života. A hospodin riekol Jozúovi. Prikáž kňazom, ktorí nesú truhlu svedectva, aby vyšli hore z Jordána. Vtedy prikázal Jozua kniazom a riekol, výjdite hore z Jordána. A stalo sa, keď vyšli kňazi, ktorí niesli truhlu z mluvy hospodinovej z prostred Jordána a stupinu o kniazov sa odtrhli a vkročili na sucho, že sa navrátili vody Jordána na svoje miesto a tiekli ako predtým, ponad všetky jeho brehy. A ľud vyšiel hore z Jordána 10. dňa 1. mesiaca a táborili v Gilgale na pokraji východne od Jericha. A tých dvanásť kameňov, ktoré vzali z Jordána, postavil Jozua v Gilgale. A riekol synom Izraelovým. Keď sa zajtra voľa, kedy budú pýtať vaši synovia svojich otcov a povedia, čo znamenajú tieto kamene, oznámite svojim synom a poviete – Izrael prešiel tento Jordán po suchu, lebo Hospodin váš Boh vysušil vody Jordána pred vami a bolo tak, dokiaľ ste neprešli, tak ako učinil Hospodin váš Boh rudému moru, ktoré bol vysušil pred nami, dokiaľ sme neprešli, aby poznali všetky národy Zeme ruku Hospodinovu, že je silná a aby ste sa báli Hospodina svojho Boha po všetky dni. 5. kapitola Zdesenie pohanov A stalo sa, keď počuli všetci amorejskí kráľovia, ktorí boli za Jordánom, k moru i všetci kananejskí kráľovia, ktorí boli pri mori, že hospodin vysušil vody Jordána pred synmi Izraelovými, dokiaľ ho neprešli, ich srdce sa rozlialo ako voda a nebolo v nich viacej ducha odvahy pred synmi Izraelovými. Obrezanie synov Izraelových v tom čase povedal hospodin Jozuovi, Narob si ostrých nožov a obrež zase synov Izraelových po druhé. A Jozua si narobil ostrých nožov a obrezal synov Izraelových pri Gibeat Háralot. A toto bola príčina, pre ktorú ich obrezal Jozua. Všetok ľud, ktorý vyšiel z Egypta, ktorí boli mužského pohlavia, všetci mužovia, súci do boja, pomreli na púšti, na ceste, keď vyšli z Egypta. Lebo obrezaní boli všetci, všetok ľud, ktorí vyšli, ale nikoho zo všetkého ľudu z tých, ktorí sa narodili na púšti, na ceste, keď už boli vyšli z Egypta, neboli obrezali. Lebo 40 rokov chodili synovia Izraelovi po púšti, dokiaľ nevyhinul všetok ten národ, mužovia súci do boja, ktorí boli vyšli z Egypta, ktorí nepočúvali nahlas hospodina, ktorým potom prisahal hospodin, že im neukáže zeme, o ktorej prisahal hospodin ich otcom, že nám ju dá, zem to, ktorá tečie mliekom a medom. Ale ich synov postavil na miesto nich. Tých obrezal Jozua, pretože boli neobrezaní, lebo ich neboli obrezali na ceste. A stalo sa, keď už bol obrezaný celý národ, všetci, že zostali každý na svojom mieste v tábore, dokiaľ sa nevyhojili. A hospodin riekol Jozuovi. Dneska som z vás odvalil pohanu Egypta a nazval meno toho miesta Gilgal. A tak sa volá až do tohoto dňa. Slávenie Veľkej noci. Manna prestala. A synovia Izraelovi táborili v Gilgale a slávili Veľkú noc 14. dňa toho mesiaca večer na rovinách Jericha a jedli z úrody zeme nasledujúceho dňa po Veľkej noci nekvasené chleby a pražené zrno práve toho istého dňa. A tak prestala mana na druhý deň, keď jedli z úrody zeme, a už viacej nemali synovia Izraelovi manny, ale jedli z úrody kananejskej zeme toho roku. Knieža vojska hospodinovho a stalo sa, keď bol Jozua pri Jerichu, že pozdvihol svoje oči a videl, že hľa stojí naproti nemu nejaký muž a jeho vytasený meč v jeho ruke. A Jozua išiel k nemu a povedal mu, či si ty za nás a či za našich protivníkov? A muž odpovedal, nie, lebo ja som knieža vojska hospodinovho, teraz som prišiel. Vtedy padol Jozua na svoju tvár na zem a klaňal sa a povedal mu, čo hovorí môj pán svojmu služobníkovi. A knieža vojska hospodinov ho riekol Jozuovi, zozuj svoju obu zo svojich nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je sveté. A Jozua urobil tak. Šiesta kapitola Jericho dobité a Jericho aj ináč zavrené bolo ešte lepšie zavrené pred synmi Izraelovými. Nebolo nikoho, kto by bol vyšiel alebo vošiel. A hospodin riekol Jozuovi. Pozri, dal som do tvojej ruky Jericho i jeho kráľa i jeho silných bojovníkov. Obklúčite mesto, všetci mužovia boja, obísť ho dookola raz. Tak učiníš po šesť dní. A sedem kniazov poniesie sedem trú plesania pred truhlou, a siedmeho dňa obídete mesto sedem ráz a kňazi budú trúbiť na trúby. A stane sa, keď sa bude zdlha trúbiť na roh plesania, keď počujete zvuk trúby, skríkne všetok ľud veľkým krikom a vtedy padne múr mesta na svojom mieste a ľud pôjde hore, každý muž prosto pred seba. A Jozua syn núnou povolal kňazov a povedal im – Vezmite truhlu z mluvy a sedem kniazov vezme sedem trú plesania, ktoré ponesú pred truhlou hospodinovou. A povedali ľudu. Chodte a obídite mesto, a kto je ozbrojený, nech ide pred truhlou hospodinovou. A stalo sa, keď to povedal Jozu a ľudu, že siedmi kniazy, ktorí niesli sedem trú plesania pred hospodinom, išli a trúbili na trúby a truhla z mluvy hospodinovej išla za nimi. A ozbrojený ľud, išiel pred kňazmi, ktorí to trúbili na trúby, a ostatní, zadní, išli za truhlou a tak išli pozvoľna a trúbili na trúby. A ľudu prikázal Jozua a povedal, nebudete kričať ani nedáte počuť svojho hlasu, ani nevíde z vašich úz nejaké slovo až do toho dňa, keď vám poviem, kričte, vtedy budete kričať. A teda obchádzala truhla hospodinova mesto obišli raz a prišli do tábora a prenocovali v tábore. Potom vstal Jozua skoro ráno a kňazi vzali a niesli truhlu hospodinovu. A siedmi kňazi, ktorí niesli tých sedem trú plesania pred truhlou hospodinovou, išli pozvoľna a trúbili na trúby. A tí, ktorí boli ozbrojení, išli pred nimi a ostatní zadní išli za truhlou hospodinovou a tak išli pozvoľna a trúbili na trúby. A keď aj druhého dňa obišli mesto jeden raz, navrátili sa do tábora. Tak to robili šesť dní. Ale stalo sa siedmeho dňa, že vstali, keď ešte len svítalo, a obišli mesto na taký spôsob sedem raz. Len toho dňa obišli mesto sedem raz. A stalo sa po siedmi raz, keď trúbili kňazi na trúby, že povedal Jozua ľudu, kričte, lebo hospodin vám dal mesto výstraha pred zarieknutým. A mesto bude zarieknuté na úplnú záhubu. Ono i všetko, čo je v ňom, hospodinovi. Len smilnica Racha bude žiť. Ona i všetci, ktorí budú s ňou v dome, lebo ukryla poslov, ktorých sme boli poslali. A len vy sa vystriehajte zarieknutého, aby ste sa nestali i vy zarieknutými, keby ste vzali zo zarieknutého a učinili by ste tábor Izraelov zarieknutým na záhubu a narobili by ste mu bolesti a trápenia. Ale všetko striebro a zlato, ako i nádoby medené a železné, je svetým hospodinovi. Pôjde do pokladu hospodinovho. Mesto skazené Rachab zachránená. Vtedy kričal ľud a trúbili na trúby. A stalo sa, keď počul ľud zvuk trúby, že skríkol ľud veľkým krikom a múr padol na svojom mieste a ľudy šiel hore do mesta, každý prosto pred seba a zaujali mesto. A pobili všetko, zarieknuté na úplnú záhubu, všetko, čo bolo v meste, od muža až do ženy, od mladého až do starého, ba až do vola, do čaťa a osla, ostrým meča. A dvom mužom, ktorí boli prešpehovať zem, povedal Jozua, vojdite do domu ženy tej smilnice a vyvedte odtiaľ ženu i všetko, čo má, tak, ako ste jej prisahali. Vtedy vošli mládenci špehúni a vyviedli Rachab i jej otca, i jej matku, i jej bratov, i všetko, čo mala, i celú jej rodinu vyviedli a nechali ich vonku za táborom Izraelovým. A mesto spálili ohňom, i všetko, čo bolo v ňom. Iba striebro a zlato a nádoby medené a železné dali do pokladu domu hospodinovho. A smilnicu Rachab, dom jej otca i všetko, čo mala, zachoval Jozua pri živote. A býva v strede Izraelovom až do tohoto dňa, pretože ukryla poslov, ktorých bol poslal Jozua, aby prešpehovali Jericho. Toho času zaviazal Jozua každého prísahou a vyslovil kliatbu. Nech je zlorečený pred hospodinom muž, ktorý by povstal a staval toto mesto Jericho. Za cenu svojho prvorodeného syna ho založí a za cenu svojho najmladšieho postaví jeho brány. A hospodin bol s Jozúom a povesť o ňom sa rozniesla po celej zemi. 7. kapitola Porazenie Izraela pre krádež Achanovu ale synovia Izraelovi sa prehrešili dopustiať sa nevernosti pri zarieknutom. Lebo Achan, syn Karmiho, syna Zabdyho, syna Zéracha z pokolenia Júdovho, vzal zo zarieknutého a preto sa zapálil hnev hospodinov na synov Izraelových. A Jozua vyslal mužov od Jericha do Haja, ktorý bol pri Bét Ávene, od východu Bét Ela, a riekol im, choďte hore a prešpehujte zem a mužovia odišli hore a prešpehovali haj. A keď sa navrátili k Jozuovi, riekli mu, nech nejde hore všetok ľud, nech idú hore nejaké dva tisíce mužov alebo tri tisíce mužov a zbijú haj. Neunúvaj tá všetkého ľudu, lebo ich je málo. A tak odišlo tá hore z ľudu okolo tri tisíce mužov, ale utiekli pred mužmi mesta haja. A mužovia Haja zabili z nich tak asi 36 mužov a honili ich z predbrány až po Šebarím a bili ich na svahu. Vtedy sa rozlialo srdce ľudu a obrátilo sa na vodu. A Jozua roztrhol svoje rúcha a padol na svoju tvár na zem pred truhlou hospodinovou a ležal tam až do večera, on i starší Izraelovi, a sypali prach na svoju hlavu. A Jozua riekol, ach, pane hospodine, Prečo si len previedol tento ľud cez Jordán? Aby si nás vydal do ruky Amoreja? Aby si nás zahubil? O, keby sme sa len boli spokojili a zostali za Jordánom. Ó, pane, čo mám povedať teraz už, keď sa Izrael dal na útek pred svojimi nepriateľmi? Keď to počujú Kananeji a všetci obyvatelia zeme, obklúčia nás a vytnú naše meno zo zeme. A čo ty učiníš svojmu veľkému menu? a hospodin riekol Jozúovi, Vstaň! Prečo si padol a ležíš tu na svojej tvári? Izrael zhrešil, aj prestúpili moju zmluvu, ktorú som im prikázal zachovať, a k tomu aj vzali zo zarieknutého, aj ukradli, aj zatajili, aj odložili medzi svoje náradie. Preto nebudú môcť synovia Izraelovi obstáť pred svojimi nepriateľmi, utekať budú pred svojimi nepriateľmi, lebo sa poškvrnili zarieknutou vecou – Nebudem viacej s vami, ak nezahladíte toho, ktorý sa poškvrnil zarieknutou vecou zo svojho stredu. Vstaň, posved ľud a povieš im, posvete sa na zajtra, lebo takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Zarieknutá vec je v tvojom strede, Izraelu. Nebudeš môcť obstáť pred svojimi nepriateľmi, dokiaľ neodstránite zarieknutého zo svojho stredu. Ráno pristúpite po svojich pokoleniach a stane sa, že pokolenie, ktoré dochytí hospodin, pristúpi po čeladiach a čelať, ktorú dochytí hospodin, pristúpi po domoch a konečne dom, ktorý dochytí hospodin, pristúpi po osobách. A stane sa, že ten, kto bude dochytený pri zarieknutom, bude upálený ohňom, on i všetko, čo je jeho, pretože prestúpil zmluvu hospodinovu a pretože vykonal bláznovstvo v Izraelovi. Achan dochytený a potrestaný. Vtedy vstal Jozua skoro ráno a rozkázal, aby pristúpil Izrael po svojich pokoleniach. A dochytené bolo pokolenie Júdova. Potom rozkázal, aby pristúpila čeľať Júdova a dochytil čeľaď Zérachovu. A rozkázal, aby pristúpila čeľaď Zérachova po osobách a dochytený bol Zabdy. A keď rozkázal, aby pristúpil jeho dom po osobách, Dochytený bol Achan, syn Karmiho, syn Zabdiho, syn Zéracha z pokolenia Júdovho. A Jozua riekol Achanovi, Môj synu, nože daj hospodinovi Bohu Izraelovmu čest a vyznaj sa mu, a nože mi oznám, čo si to urobil, netaj predo mnou. Vtedy odpovedal Achan Jozuovi a riekol, Je pravda, ja som zhrešil hospodinovi Bohu Izraelovmu a urobil som tak a tak. Keď som videl medzi korisťou jeden krásny plášť sineársky, 200 šeklov striebra a jeden jazyk zlata, 50 šeklov váhy, zažiadalo sa mi vecí a vzal som ich. A hľa, ukryté sú v zemi uprostred môjho stánu a striebro je pod tým. Vtedy poslal Jozu poslov a bežali do stánu a hľa, bolo to ukryté v jeho stáne a striebro pod tým a vzali veci z stánu a doniesli ich k Jozuovi a ku všetkým synom Izraelovým a položili ich pred hospodinom. A Jozua vzal Achana syna Zérachovho i striebro i plášť i zlatý jazyk i jeho synov i jeho céry i jeho vola i jeho osla i jeho drobný dobytok i jeho stán i všetko, čo bolo jeho a celý Izrael s ním a vyviedli ich hore do údolia Áchor. A Jozua povedal – prečo si nás zarmútil? Nech teba zarmúti hospodin tohoto dňa. A uhádzali ho celý Izrael kamením, spálili ich ohňom a zahádzali ich kamením. Potom nanosili na neho veľkú hromadu kamenia, ktorá je tam až do tohoto dňa. A tak sa odvrátil hospodin od pále svojho hnevu. Preto volajú to miesto údolie Áchor až do tohoto dňa. 8. kapitola Mesto Haj, prípravy Jozuove. A hospodin riekol Jozuovi, neboj sa ani sa nestrachuj, pojmi zo so sebou všetok ľud súci do boja a vstaň a choď hore do Haja. Hľadže, dal som do tvojej ruky kráľa mesta Haj i jeho ľud, jeho mesto i jeho zem. A učiníš mestu Haj i jeho kráľovi, ako si učinil Jerichu i jeho kráľovi, lenže jeho korist i jeho dobytok ulúpite pre seba. Postav si úklad mestu od jeho tyla. Tedy vstal Jozua i všetok ľud súci do boja, aby išli hore do haja. A Jozua vybral 30 tisíc mužov silných hrdinov a poslal ich vopred v noci. A prikázal im a Hľadte, vy budete úkladiť mestu od tyla mesta. Nevzdialte sa veľmi ďaleko od mesta a buďte všetci hotoví. A ja a všetok ľud, ktorý pôjde so mnou, budeme sa blížiť mestu. A stane sa, keď výjdú oproti nám ako tam prv, že budeme utekať pred nimi. A výjdú za nami a pôjdu, až ich odtrhneme od mesta, lebo povedia, utekajú pred nami ako tam prv. A budeme utekať pred nimi. A vy vstanete z úkladiska a zaujmete mesto. A hospodin váš boh ho dá do vašej ruky. A stane sa, keď dosiahnete mesto, že ho zapálite ohňom. Učiníte podľa slova hospodinou ho. Hľadte, prikázal som vám. A tak ich poslal Jozua a išli do úkladiska a zostali medzi Beth Elom a medzi Hajom od západnej strany mesta Haj. A Jozua nocoval tej noci medzi ľudom. Dobitie mesta potom vstanúc Jozu a skoro ráno spočítal ľud a išiel hore, on i starší Izraelovi pred ľudom k haju. A všetok bojovný ľud, ktorý bol s ním, išiel hore, priblížili sa a prišli naproti mestu a položili sa táborom od severnej strany haja a dolina bola medzi ním a medzi hajom. A vzal okolo 5000 mužov a postavil ich úkladom medzi Bet Elom a medzi hajom od západnej strany mesta – a rozostavil ľud, celý tábor, ktorý bol od severnej strany mesta i jeho zadné vojsko od západnej strany mesta. A tak odišiel Jozua tej noci naprostred doliny. A stalo sa, keď to videl kráľ mesta Haj, poponáhľali sa a vstanúc skoro ráno vyšli mužovia mesta v ústrety Izraelovi do boja, on i všetok jeho ľud, na určený čas predrovinu. Ale on nevedel, že mu úkladia od tylu mesta a Jozua a všetok Izrael sa stavali, ako keby boli porazení pred nimi a utekali cestou púšte. Vtedy bol krikom povolaný všetok ľud, ktorý bol v meste, aby ich honili a honili Jozú a boli otrhnutí od mesta. A nezostalo ani muža v meste Haji, ani v Bét Ele, ktorý by nebol vyšiel za Izraelom a zanechali mesto otvorené a honili Izraela. A hospodin riekol Jozúovi – Vystri svojou kopiou, ktorá je v tvojej ruke, proti mestu Haj, lebo ho dám do tvojej ruky. A Jozua vystrel kopiou, ktorá bola v jeho ruke, proti mestu. Vtedy povstal rýchle úklad zo svojho miesta a bežali, hneď ako vystrel svoju ruku a vojdúc do mesta, zaujali ho a chytro zapálili mesto ohňom. A mužovia Haja obzrúca naspäť videli, že hľa vystupuje dym mesta do neba a nebolo v nich sily utiecť ani sem, ani ta. A ľud, ktorý utekal na púšť, obrátil sa späť proti prenasledovateľovi. Keď potom videl Jozua i celý Izrael, že úklad zaujal mesto a že vystupuje dym mesta, vrátili sa a byli mužov haja. A tamtí vyšli z mesta proti nim, a tak boli Izraelovi v prostredku, jedni im boli stade a druhý stade, a byli ich až im nikto nezostal živý, ani z nich nikto neutiekol. A kráľa Haja chytili živého a doviedli ho k Jozúovi. A stalo sa, keď pobil Izrael všetkých obyvateľov mesta Haji na poli, na púšti, kam ich honili, a keď popadali všetci ostrým meča, až boli celé vyhladení, vtedy sa vrátil celý Izrael do mesta Haj a zbili ho ostrým meča. A bolo všetkých, ktorí padli toho dňa od muža až do ženy 12 tisíc, všetko ľudia mesta Haj. A Jozua nespustil svojej ruky, ktorú vystrel s kopijou, dokiaľ celkom nevyhladil všetkých obyvateľov Haja, zarieknúc ich úplnej záhube. Len dobytok a korisť toho mesta ulúpili pre seba synovia Izraelovi podľa slova hospodinovho, ktoré prikázal Jozuovi. A Jozua spálil haj a učinil ho väčšnou hromadou a púšťou a je tak až do tohoto dňa. A kráľa Haja obesil na strom a nechal ho vysieť až do večera. Ale keď zašlo slnko, rozkázal Jozua a sňali jeho mŕtvolu zo stromu a hodili ju guvrátam vrátam brány mesta a nanosili na neho veľkú hromadu kamenia, ktorá je tam až do tohoto dňa. Jozua postaví oltár a číta slová zákona. Vtedy postavil Jozua hospodinovi, bohu Izraelovmu, oltár na vrchu Ébale, tak ako prikázal Mojžiš, služobník hospodinov, synom Izraelovým, ako je to napísané v knihe zákona Mojžišovho, oltár z celých kameňov netesaných, nad ktorými nepovzniesli železa a obetovali na ňom zápalné obete hospodinovi a obetovali aj bytné obete pokojné a napísal tam na tie kamene opis zákona Mojžišovho, ktorý napísal pred synmi Izraelovými. A celý Izrael i jeho starší, i jeho správcovia, i jeho sudcovia stáli z jednej i z druhej strany truhly pred kňazmi levitami, ktorí nosili truhlu z mluvy hospodinovej, tak cudzí ako zrodený doma, polovica ich stála oproti vrchu Gerízimu a ich druhá polovica oproti vrchu Ébalu, tak ako prikázal Mojžiš, služobník hospodinov, požehnávať ľud Izraelov najprv. Potom čítal všetky slová zákona, požehnanie i zlorečenie, všetko tak, ako je napísané v knihe zákona. Nebolo ničoho zo všetkého toho, čo prikázal Mojžiš, čoho by nebol čítal Jozua pred celou obcou Izraelovou, i pred ženami, i pred deťmi, i pred pohostínom, ktorý chodil v ich strede. 9. kapitola Obyvatelia Gibeona oklamú Izraela. Nepýtali sa hospodina. A stalo sa, keď to počuli všetci kráľovia, ktorí boli za Jordánom, na vrchoch i na nížinách i na celom pobreží Veľkého mora naproti Libanonu, hetejský, amorejský, kananejský, ferezejský, Hevejský a jebuzejský, že zobrali sa dovedna bojovať s Jozuom a s Izraelom jednomyselne. Ale obyvatelia Gibeona, počujúc to, čo učinili Jozua Jerichu a mestu Haj, učinili aj oni chytre – lebo odišli a vydávali sa za poslov zďaleka a vzali vedché vrecia na svojich poslov i staré vedché kožice na víno potrhané a pozavezované i starú zodranú obú plátanú na svojich nohách i vedché rúcho zodrané na sebe i všetok chlieb ich potravy na cestu bol suchý a zdrobený. A tak odišli k Jozuovi do tábora v Gilgale a riekli mu i mužovi Izraelovmu. Prišli sme z ďalekej zeme a tak teraz učinte s nami zmluvu. A muž Izraelov riekol Hevejovi, možno, že ty bývaš v mojom strede, akože potom učiním s tebou zmluvu. Na to povedali Jozuovi, sme tvoji služobníci. A Jozua im riekol, kto ste a odkiaľ ste prišli? A oni mu povedali, tvoji služobníci prišli z veľmi ďalekej zeme premeno hospodina tvojho Boha, lebo sme počuli jeho povesť i všetko to, čo učinil v Egypte, i všetko to, čo učinil dvom kráľom Amoreja, ktorí boli za Jordánom, Síchonovi, kráľovi Hešbona a Ogovi, kráľovi Bázana, ktorý býval v aštaróte. Preto nám povedali naši starší i všetci obyvatelia našej zeme a riekli, naberte do svojej ruky potravy na cestu a choďte im v ústrety a poviete im, sme vašimi služobníkmi, a tak teraz učinte s nami zmluvu. Toď hľa náš chlieb. Teplý sme si ho vzali zo svojich domovov na cestu toho dňa, keď sme vyšli, aby sme išli k vám. A teraz hľa je už suchý a je podrobený. A toto sú kožice na víno, ktoré sme boli naplnili nové, a hľa už sú dotrhané. A toto, naše rúcho a naša obú, zodrali sa od cesty veľmi dlhej. A mužovia vzali z ich potravy a neopýtali sa úst hospodinových. A Jozua učinil s nimi pokoj a uzavrel s nimi zmluvu, že ich zachová pri živote a prisáhali im aj kniežatá obce. Pohanský Gibeonci v strede Izraelovom a stalo sa po troch dňoch, potom, čo spravili s nimi zmluvu, že počuli, že sú zblízka Neho, Izraela, a že bývajú v jeho strede. A synovia Izraelovi sa rušali a prišli k ich mestám tretieho dňa. A ich mestá boli Gibeon, Kefíra, Bérót a Kyriad Jarím. Ale ich nepobili synovia Izraelovi, lebo im prisahali kniežatá obce na hospodina, boha Izraelovho, a preto reptala celá obec proti kniežatám. A riekli všetky kniežatá celej obci. My sme im prisahali na hospodina, boha Izraelovho, a preto sa ich teraz nemôžeme dotknúť. Toto im urobíme a necháme ich žiť, aby nebolo na nás hnevu pre prísahu, ktorú sme im prisahali. A tak im povedali kniežatá, nech žijú. A rúbali drevo a nosili vodu celej obci tak, ako im vraveli kniežatá. A Jozua ich povolal, hovoril im a riekol – Prečo ste nás prelstili, hovoriac, sme veľmi ďalekí od vás a vy hľad bývate v našom strede. Preto teraz, zlorečení ste, a vždy bude z vás sluha a budú takí, ktorí rúbu drevo a nosia vodu domu môjho Boha. A oni odpovedali Jozúovi a riekli. Preto, lebo z istotou bolo oznámené tvojim služobníkom to, čo prikázal hospodin tvoj boh Mojžišovi, svojmu služobníkovi, dať vám celú túto zem a zahladiť všetkých obyvateľov zeme spred vašej tváre. Preto sme sa veľmi báli pred vami o svoje životy a tak sme vykonali túto vec. A teraz hľa, sme v tvojej ruke. Tak, ako je dobré a ako spravodlivé v tvojich očiach nám učiniť, učiň. A učinil im tak, a vytrhol ich z ruky synov Izraelových, a nepobili ich. A Jozua ich dal toho dňa, aby rúbali drevo a nosili vodu obci a oltáru hospodinovmu, a robia to až do tohoto dňa, na miesto, ktoré kedy vyvolil hospodin. 10. kapitola. Porazení Amoreji. A stalo sa, keď počul Adonicédek, kráľ Jeruzalema, že Jozua zaujal haj a že zarieknúc ho na záhubu, zahubil ho docela a že ako učinil Jerichu a jeho kráľovi, tak učinil i mestu haj a jeho kráľovi a že obyvatelia Gibeona učinili pokoj s Izraelom a sú v ich strede. Všetci sa báli veľmi, lebo Gibeon bolo veľké mesto ako jedno z miest kráľovstva, a že bolo väčšie ako haj a k tomu ešte i všetci jeho mužovia boli udatní. A Adonicédek, kráľ Jeruzalema, poslal poslov k Hohámovi, kráľovi Hebrona, k Pirámovi, kráľovi Jarmúta, k Jafiovi, kráľovi Lachyša a k Debírovi, kráľovi Eglona, povediac, Poďte hore ku mne a pomôžte mi, zbijeme Gibeon, pretože učinil pokoj s Jozuom a so synmi Izraelovými. A zhromaždili sa a išli hore piati kráľovia Amoreja, kráľ Jeruzalema, kráľ Hebrona, kráľ Jarmúta, kráľ Lachyša, kráľ Eglona, oni i všetky ich vojská a rozložili sa táborom proti Gibeonu a bojovali proti nemu. A mužovia Gibeona poslali posolstvo k Jozuovi do tábora do Gilgala s odkazom – Neuťahuj svojej ruky od svojich služobníkov, príď rýchle hore k nám a zachráň nás a pomôž nám, lebo sa zobrali proti nám všetci kráľovia Amoreja, ktorí bývajú na vrchoch. Vtedy vyšiel Jozua z Gilgala hore, on i všetok ľud súci do boja s ním, i všetci udatní mužovia silní. A hospodin riekol Jozuovi, neboj sa ich lebo som ich dal do tvojej ruky. Nikto z nich neobstojí pred tebou. A teda prišiel Jozua náhle proti nim. Celú noc išiel hore z Gilgala. A hospodin ich predesil pred Izraelom a porazil ich veľkou porážkou v Gibeone a honil ich cestou, ktorá ide hore do bét a byl ich až po Azéku a po Makédu. A stalo sa, keď utekali pred Izraelom a keď boli na svahu Béd Chorona, že hospodin metal na nich veľké kamene z neba až po Azéku a mreli. Viacej bolo tých, ktorí zomreli od kameňov toho krupobytia, ako bolo tých, ktorých pobili synovia Izraelovým mečom. Slnce v Gibeone Mesiac v údolí a jalon Vtedy hovoril Jozua hospodinovi v deň, v ktorý vydal hospodin Amoreja pred synmi Izraelovými a riekol pred očami Izraela. Slnko v Gibeone stoj ticho a mesiac v údolí a jalon. A slnko stálo ticho a mesiac stál, dokiaľ sa nepomstil národ na svojich nepriateľoch. Či nie je to napísané v knihe Spravodlivého? A slnko stálo uprostred neba, a neponáhľalo sa zapadnúť tak asi celý deň. A nebolo takého dňa predtým ani potom, aby bol hospodin takto počul nahlas človeka, lebo hospodin bojoval za Izraela. Potom sa vrátil Jozua i celý Izrael s ním do tábora, do Gilgala. Kráľovia dochytení v jaskyni A tí piati kráľovia utiekli a skryli sa v jaskyni v Makéde. A Jozuovi bolo oznámené, vraj našli sa piati kráľovia skrytí v jaskyni v Makéde. A Jozua riekol, privalte veľké kamene k otvoru jaskyne a postavte ku nej mužov, aby ich strážili. Ale vy sa nezastavujte, honte svojich nepriateľov a byte ich zadné voje. Nedajte im, aby vošli do svojich miest, lebo hospodin váš boh ich dal do vašej ruky. A stalo sa, keď ich už bol Jozua pobil i synovia Izraelovi poraziac ich porážkou veľmi veľkou, takže im urobil koniec, a ubehlíci, ktorí pozostali z nich, vošli do opevnených miest, že sa všetok ľud vrátil do tábora k Jozuovi do Makédy v pokoji. Nikto ani len svojim jazykom nehnul proti nikomu zo so synov Izraelových. Potom povedal Jozua, Otvorte ústie jaskyne a vyvedte tých piatich kráľov z jaskyne ku mne. A učinili tak a vyviedli tých piatich kráľov z jaskyne k nemu. Kráľa Jeruzalema, kráľa Hebrona, kráľa Jarmúta, kráľa Lachyša a kráľa Eglona. A stalo sa, keď vyviedli tých kráľov k Jozuovi, že Jozua povolal všetkých mužov Izraelových a riekol vojvodom bojovníkov, ktorí išli s ním. Pristúpte, položte svoje nohy na krky týchto kráľov. A pristúpiac položili svoje nohy na ich krky. A Jozua im riekol, nebojte sa ani sa nestrachujte, buďte silní a pevní, lebo takto učiní hospodin všetkým vašim nepriateľom, proti ktorým bojujete. Potom ich Jozua zbil a zabil ich a obesil ich na päť stromov a vyseli na stromoch až do večera. A stalo sa o čase, keď zapadalo slnko, že Jozua rozkázal a sňali ich zo stromov a pohádzali ich do jaskyne, v ktorej sa boli ukryli a nakládli veľkých kameňov na otvor jaskyne, kde sú až do dnešného dňa. Dobitie rôznych miest I Makédu zaujal Jozua toho istého dňa a zbil ju ostrým meča i jej kráľa zabil. Úplne ich zahladil i všetky duše, ktoré boli v nej neponechal nikoho živého a učinil kráľovi Makédy, ako učinil kráľovi Jericha. Potom Jozua prešiel i celý Izrael s ním z Makédy do Libny a bojoval proti Libne. A hospodin dal i ju do ruky Izraela i jej kráľa a pobili ju ostrým meča i všetky duše, ktoré boli v nej. Neponechal v nej nikoho živého a učinil jej kráľovi tak, ako učinil kráľovi Jericha. A Jozua prešiel i celý Izrael s ním z Libny do Lachyša a rozložil sa pri ňom táborom a bojoval proti nemu. A hospodin vydal Lachyš do ruky Izraela a zaujal ho druhého dňa a pobil ho ostrým meča i všetky duše, ktoré boli v ňom, všetko tak, ako učinil Libne. Vtedy vyšiel hore horam kráľ Gézera pomôcť Lachyšu, ale Jozua ho porazil i jeho ľud tak, že mu neponechal nikoho živého. A Jozua prešiel i všetok Izrael s ním z Lachyša do Eglona a rozložili sa pri ňom táborom a bojovali proti nemu. A zaujali ho toho dňa a pobili ho ostrým meča i všetky duše, ktoré boli v ňom. Zahladil celkom toho dňa zarieknuté na záhubu, všetko tak, ako učinil Lachyšu. Potom odišiel Jozua i celý Izrael s ním zeglo na hore do Hebrona a bojovali proti nemu. A zaujali ho a pobili ho ostrým meča jeho kráľa, i všetky jeho mestá, i všetky duše, ktoré boli v ňom. Neponechal nikoho živého všetko tak, ako učinil Eglonu a zahladil ho, zarieknúc ho na záhubu i všetky duše, ktoré boli v ňom. Potom sa vrátil Jozua i celý Izrael s ním do Debíra a bojovali proti nemu. A zaujal ho i jeho kráľa, i všetky jeho mestá, a pobili ich ostrý meča a zahladili zarieknuté na záhubu všetky duše, ktoré boli v ňom. Neponechal nikoho živého, ako učinil Hebronu, tak učinil aj Debíru i jeho kráľovi a ako učinil Libne i jej kráľovi. A Jozua zbil celú tú zem, vrch i juh, nížinu a júbočia i všetkých ich kráľov. Neponechal nikoho živého a zahladil i všetky duše zarieknuté na záhubu, tak ako prikázal hospodin Boh Izraelov. A tak ich pobil Jozua, všetkých od Kádež Barné až po Gazu i celú zem Góšen a až po Gibeon. A všetkých tých kráľov aj ich zem zaujal Jozua na jeden raz, lebo hospodin boh Izraelov bojoval za Izraela. A tak sa navrátil Jozua i celý Izrael s ním do tábora do Gilgala. 11. kapitola Porazenie ostatných kráľov A stalo sa, keď počul o tom Jabin kráľ Chácora, že poslal posolstvo k Jobábovi, kráľovi Mádona, a ku kráľovi Šimrona a ku kráľovi Achšafa, ako aj ku kráľom, ktorí boli od severu na vrchoch i na rovine južne od Kineróta, i na nížine, i na výšine Dóra od mora na západe, ku Kananejovi na východe i na západe, i Gamorejovi, Hetejovi, Ferezejovi, Jebuzejovi na vrchoch a k Hevejovi pod Hermonom v zemi Micpa. A vyšli oni aj všetky ich vojská s nimi, mnoho ľudstva ako piesku, ktorý je na brehu mora čo do množstva, i koní, i vozov veľmi mnoho. A zíduť sa všetci tí kráľovia prišli a táborili spoločne pri vodách mérom, aby bojovali proti Izraelovi. A hospodin riekol Jozúovi – Neboj sa ich, lebo zajtra o tomto čase ich ja vydám všetkých, aby boli pobytí pred Izraelom. Ich koňom popodrezuješ žily a ich vozy spáli ohňom. A tak prišiel na nich Jozua i všetok bojovný ľud s ním, guvodám mérom neočakávane a dopadli na nich. A hospodin ich vydal do ruky Izraela a byli ich a honili ich až po veľký Sidon a až po má im a až po údolie Micpe na východ a byli ich, až im neponechali nikoho živého. A Jozua im učinil tak, a komu rozkázal hospodin. Ich koňom popodrezoval žily a ich vozy spálil ohňom. Chácor spálený, skoro celá zem dobitá. A Jozua sa vrátil toho času a zaujal Chácor a jeho kráľa zabil mečom, lebo Chácor bol predtým hlavou všetkých tých kráľovstiev. A pobili všetky duše, ktoré boli v ňom, ostrým meča zarieknúc ich na záhubu. Nezostalo niktorej duše živej a Chácor spálil ohňom. A všetky mestá tých kráľov a všetkých ich kráľov zaujal Jozua a pobil ich ostrým meča zarieknúc ich na záhubu, tak ako prikázal Mojžiš, služobník hospodinov. Ale z miest, ktoré stáli na svojom návrší, nespálil Izrael niktorého. Iba chácor samotný spálil Jozua. A všetku korisť tých miest i dobytok ulúpili sebe synovia Izraelovi. Len ľudí byli všetkých ostrým meča, dokiaľ ich nevyhladili, Neponechali niktorej duše. Ako prikázal hospodin Mojžišovi svojmu služobníkovi, tak prikázal i Mojžiš Jozuovi a tak učinil Jozua. Nenechal nevykonaného ani slova zo všetkého toho, čo prikázal hospodin Mojžišovi. A teda vzal Jozua celú tú zem, vrchy aj celý juh, i celú zem Góšen, i Nížinu, i Rovinu, i pohorie Izraelovo, i jeho Nížiny. Od Lisého vrchu, ktorý sa tiahne hore do seira až po Bálgáda na doline Libanona pod vrchom Hermonom, i všetkých ich kráľov zajal a zbil ich a pobil ich. Dlhý čas viedol Jozua vojnu so všetkými tými kráľmi. Nebolo mesta, ktoré by bolo učinilo pokoj so synmi Izraelovými, kromé Heveja, obyvateľov to Gibeona. Všetky ostatné pobrali v boji. Lebo to bolo od hospodina, aby zatvrdili svoje srdce a vyšli bojovať s Izraelom na to, aby ich úplne vyhubil, zarieknutých na záhubu, aby nemali zľutovania, ale aby ich zahladil, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. Koniec enákovcov. V tom čase prišiel Jozua a vyplienil enákov z vrchov, z Hebrona, z Debíra, z Anába a zo všetkých vrchov Judska ako i zo všetkých vrchov Izraelska. Z ich mestami ich vyhladil Jozua, zarieknutých na záhubu. Nezostalo niktorého z enákov v zemi synov Izraelových iba v Gaze, v Gáte a Važdote pozostali. A teda vzali Jozua celú zem podľa všetkého toho, čo hovoril hospodin Mojžišovi, a Jozua ju dal Izraelovi do dedictva podľa ich údelov po ich pokoleniach. A tak mala zem pokoj od vojny. 12. kapitola Dvaja kráľovia, porazení Mojžišom a toto sú kráľovia zeme, ktorých pobili synovia Izraelovi a zaujali ich zem do dedictva, za Jordánom na východ slnka od potoka Arnona až povrch Hermon i všetky roviny na východ. Síchon, kráľ Amoreja, ktorý býval v Hežbone a panoval od Aroera, ktoré leží na brehu potoka Arnona a od stredu tej doliny a polovice Gileáda až po potok Jabok po hranicu Tosinov a Monových a od roviny Araby až po more Kinerót, na východ až po more roviny Araby, posolné more na východ, kade vedie cesta do B. Diešimóta a od juhu pod až do Pizga. A zaujali aj územie Óga, kráľa Báza, na ktorý bol zostatku Refajmov, ktorý býval v Aštaróte a v Edreji a panoval na vrchu Hermone a v Salche a celom Bázane až po územie Gešúrov a Máchátov až do polovice Gileáda, hranice to na kráľa Hešbona. Mojžiš služobník hospodinov a synovia Izraelovi ich pobili a Mojžiš služobník hospodinov ju dal celú tú krajinu do dedictva Rúbenovcom a Gádovcom a polovici pokolenia Manasesovho. Ostatní porazení kráľovia A toto sú kráľovia zeme, ktorých pobil Jozua a synovia Izraelovi za Jordánom k moru od Bálgáda na doline Libanona, až polisí vrch, ktorý sa tiahne hore do Sejra a Jozua ju dal pokoleniam Izraelovým do dedictva podľa ich údelov na vrchoch, na nížinách, na rovinách, na stráňach i na púšti, i na juhu zem Heteja, Amoreja, Kananeja, Ferezeja, Heveja a Jebuzeja. Král Jericha I, král mesta Haj, ktoré ležalo po strane Bet Ela 1 Král Jeruzalema 1, král Hebrona 1 král Yarmúta 1 král lachyša 1 král Eglona 1 král Gézera 1 král Debíra 1 král Gédera 1 král Hormi 1 král Aráda 1 král Libní 1 král aduláma 1 král Maqedí 1 král Betela 1 král Tapúcha 1 král Chéfera 1 král Afeká 1 král Lašárona 1 Král Mádona 1, král Chácora 1, král Šimrón Merona 1, král Achšáfa 1, král Tánacha 1, král Megidda 1, král Kedeša 1, král Jokneámas Karmela 1, král Dóra z Náfad Dóra 1, král Gojima z Gilgala 1, král Tyrce 1, všetkých kráľov 31. 13. kapitola Jozua zostárli, zem ešte nedobitá, rozkaz podeliť zem. A Jozua bol už starý a zošlý vekom, a hospodin mu riekol, Ty si už starý a zošlý vekom, a zeme zostalo ešte veľmi mnoho, ktorú treba zaujať do dedictva. Toto je zem, ktorá ešte zostáva. Všetky kraje Filištínov a celá Gešúria – Časť od Šíchora, ktorý tečie naproti Egyptu až po územie Ekrona na sever, pripočituje sa Kananejovi. Petoro niežat filištínov, gažanské, aždócké, eškalonské, gitťanské, ekronské, ako aj aviovia. Od juhu celá zem Kananejova a Meára, ktorá patrí Sidoncom až po Afék, až po územie Amoreja, i zem Gibelanov a celý Libanon na východ slnka od Bálgáda pod vrchom Hermonom až potiaľ, kde sa vchádza do Chamata. Všetkých obyvateľov pohoria od Libanona až po Misrefou od májim, všetkých Sidoncov, ja ich vyženiem pred synmi Izraelovými len ju rozdel losom Izraelovi do dedictva tak, ako som ti prikázal. A tak teraz podel tú zem do dedictva devetoru pokolení a polovici pokolenia Manasesovho. S ním aj Rúbenovci a Gádovci dostali už svoje dedictvo, ktoré im dal Mojžiš za Jordánom na východ. Majú teda, ako im dal Mojžiš služobník hospodinov od Aroera, ktoré leží na brehu potoka Arnona, i mesto, ktoré je uprostred tej doliny, i celú rovinu Médeby až po Dýbon, i všetky mestá Síchona a Morejského kráľa, ktorý kráľoval v Hešbone až po územie synov Ammonových, a Gileát a územie Gešúrov a Máchátov a celý vrch Hermon i celý Bázan, až po Salchu, celé kráľovstvo Óga v Bázane, ktorý kráľoval v Aštarote a v Edreji. Ten bol pozostal z ostatku Refajmov a pobil ich Mojžiš a zaujal ich zem do dedictva. Ale synovia Izraelovi nevyhnali Gešúrov ani Máchátov a tak býva Gešúr a Máchát v strede Izraelovom až do tohoto dňa. Iba pokoleniu Lévy ho nedal dedictva. Ohňové obete hospodina Boha Izraelovho sú jeho dedictvom, tak ako mu hovoril. Údel synov Rúbenových A teda Mojžiš dal pokoleniu synov Rúbenových dedičstvo podľa ich čeliadí. A ich územie bolo od Aroera, ktoré leží na brehu potoka Arnona, a od mesta, ktoré je uprostred tej doliny, i celá rovina pri Médebe, hešbon i všetky jeho mestá, ktoré sú na tej rovine, Dýbon a Bamód Bál a bétbálmeon, Meon, Jahaca, Kedémot a Méfat, Kiriatajm, Sibma a Céret Hašachar na vrchu údolia, Bét Peor až do Pizga a Béthaj Haj Ješimót a všetky mestá tej roviny i všetko kráľovstvo Síchona a Morejského kráľa, ktorý kráľoval v Hešbone, ktorého zabil Mojžiš i s kniežatami Midianovými, Eviho, Rekema, Cúra, Chúra a Rébu, vojvodcov Síchonových, obyvateľov zeme. Aj Baláma, syna Beorouho, vešca, zabili synovia Izraelovým mečom medzi inými, ktorých pobili. A hranicou synov Rúbenových bol Jordán a územie. To je dedičstvo synov Rúbenových po ich čeladiach, mestá a ich dediny. Údel synov Gádových a Mojžiš dal aj pokoleniu Gádovmu, synom Gádovým, podľa ich čeladí a ich územím bolo jazer a všetky mestá Gileáda a polovica zemesinov Ammonových až po Aroer, ktoré leží naproti rabe. a od Hešbona až po Rámad a Betoním a od Machnajma až po hranicu Debíra a v údolí Béd Háram, Béd Nimra, Sukot a Cáfon, ostato kráľovstva Síchona, kráľa Hešbona, Jordán a územie až po kraj Moraky Neret za Jordánom na východ. To je dedictvo synov Gádových po ich čeladiach, mestá a ich dediny. Údel polovice Manasesovcov A Mojžiš dal i polovici pokolenia Manasesovho, a teda mala polovica pokolenia synov Manasesových po svojich čeladiach svoje dedictvo – a ich územie bolo od Machnajima celý Bázan, celé kráľovstvo Óga, kráľa Bázana a všetky obce Jajrove, ktoré sú v Bázane, 60 miest. A polovica Gileáda a Aštarót a Edrej, mestá kráľovstva Ógovho v Bázane. To dal synom Machíra, syna Manasesovho, polovici synov Machírových po ich čeladiach. To sú krajiny, ktoré rozdelilo Mojžiš do dedičstva na Moábských rovinách za Jordánom pri Jerichu na východ. Ale pokoleniu Lévyho nedal Mojžiš dedičstva. Hospodin Boh Izraelov je jeho dedičstvom, tak, ako im hovoril. 14. kapitola Ďalšie oddelení zeme Leviti nedostali zeme. A toto sú krajiny, ktoré dostali synovia Izraelovi do dedičstva v zemi Kanána, ktoré im rozdelili do dedičstva Eleazár, kniaz a Jozua, syn Núnov a hlavy otcov pokolení synov Izraelových. Losom im rozdelili ich dedičstvo, tak ako prikázal hospodin skrze Mojžiša deviatim pokoleniam a polovici pokolenia lebo Mojžiš dal dvom pokoleniam a polovici pokolenia dedictvo za Jordánom, ale Levitom nedal dedičstva medzi nimi, lebo synov Jozefových boli dve pokolenia, Manases a Efraim, a Levitom nedali podielu v zemi. Iba mestá im dali nabývanie a ich mestské obvody pre ich dobytok a pre ich majetok. Ako prikázal hospodin Mojžišovi, tak učinili synovia Izraelovi a rozdelili zem. Kálev žiada a dostane Hebron. A synovia Júdovi pristúpili k Jozuovi v Gilgale a Kálev, syn Jefunneho, Keniský, mu povedal Ty vieš o tom, čo hovoril hospodin Mojžišovi, mužovi Božiemu, o mne a o tebe v Kádež Barnei. Bolo mi 40 rokov, keď ma bol poslal Mojžiš, služobník hospodinov, z kádež barné prešpehovať zem a doniesol som mu otiel správu, ako som o tom myslel vo svojom srdci. Lenže moji bratia, ktorí boli, odišli so mnou hore, zmalátnili srdce ľudu, ale ja som celé nasledoval hospodina svojho Boha. A Mojžiš prisahal toho dňa povediac, Prisahám, že zem, po ktorej chodila tvoja noha, bude za dedičstvo tebe a tvojim synom až na veky, pretože si celé nasledoval hospodina môjho Boha. A tak teraz hľa, hospodin ma živil, tak ako hovoril. Toto je už 45 rokov od vtedy, čo to hovoril hospodin Mojžišovi a čo chodil Izrael po púšti. A teraz hľa, je mi dnes 85 rokov. Ešte som i dnes taký silný, ako som bol v deň, v ktorý ma poslal Mojžiš. Aká bola moja sila vtedy? Taká je moja sila i teraz. Už či by bolo ísť do boja a či ináč výjsť alebo prísť. Preto mi teraz daj tento vrho, ktorom hovoril hospodin toho dňa, lebo veď si ty počul toho dňa, že sú tam enákovia a veľké mesta opevnené. A zda bude hospodin so mnou a vyženiem ich tak, ako hovoril hospodin a Jozua ho požehnal a dal Hebron Kálefovi synovi Jefunného do dedictva. Preto sa dostal Hebron Kálefovi synovi Jefunného Keniského do dedictva a je tak až do tohoto dňa, pretože celé nasledoval hospodina Boha Izraelovho. A Hebron sa volal predtým Kiriat Arbe, toho veľkého človeka, ktorý bol medzi enákmi. A zem mala pokoj od vojny. 15. kapitola Údel Júdov A toto bol los pokolenia synov Júdových po ich čeladiach. Pripadol im k hranici Edoma púšte syn na juh od najďalšieho kraja poludného. A hranicou na juhu im bolo od konca solného mora od jazyka obráteného na juh. A tiahla sa na juh popri svahu Akrabím a prešla do Tsin a išla hore od juhu smerom Gukádež Barnej a prešla do Checróna a tiahla sa hore do Addára a obchádzala Karkáhu. Otiaľ prešla do Acmona a vyšla k egyptskému potoku a hranica vychádzala k moru. To vám, povedal, bude hranicou na juhu. A hranicou na východ bolo solné more až podolný koniec Jordána a hranica strany na sever bola od jazyka solného mora od konca Jordána a hranica išla hore do Bét Hogli a prechádzala od severu popri Bét a Rábe a hranica išla hore k kameňu Bohana na Rúbenovho. A hranica išla hore do Debíra z údolia Áchor a na sever bola obrátená k Gilgalu, ktorý je naproti svahu Adumima, ktorý je od juhu doliny a hranica prešla k vodám En Šemeša a vychádzala k studni Rogel. A zase išla hranica hore dolinou syna Hinnoma k ustrane Jebuzeja od juhu. To je Jeruzalem a hranica sa tiahla hore k temenu vrchu, ktorý je naproti doline Hinnoma, k moru na západ, ktorý je na konci údolia Refaim na sever. A hranica sa tiahla od temena toho vrchu k studni vody Neftoach a vychádzala k mestám vrchu Efronovho a ďalej išla hranica do Bály, a to je Kiriad Jarim a z Báli sa zatočila hranica k moru smerom k vrchu Sejru a prešla k ústrane vrchu Járím od severu, a to je Chesálon, a zišla do Bét Šemeša a prešla do Tymny. A hranica vyšla k ústrane Ekróna na sever a hranica sa tiehala do Šikeróna a prešla k vrchu Báli a vyšla do Jabnéla a hranica vychádzala k moru. A západná hranica siahala po Veľké more a po jeho územie – to bola hranica synov júdových dookola po ich čeladiach. Dobývanie Kálefovo Jeho céra A Kálefovi synovi Jefunného dal podiel medzi synmi júdovými podľa rozkazu hospodinovho daného Jozúovi mesto Arbeho, otca Enákovho a to je Hebron. A Kálev vyhnal stade troch synov Enákových Šešajho a Chimána a Talmajho, deti Enákové. A otiaľ odišiel hore k obyvateľom Debíra a meno Debíra bolo predtým Kyriat Sefer. A Kálev povedal, tomu, kto zbije Kyriat Sefer a zaujme ho, dám Aschu svoju céru za ženu. A zaujal ho Otniel, syn Keneza, brata Kálefovho, a tak mu dal Aschu svoju céru za ženu. A stalo sa, keď prišla k nemu, že ho naviedla, aby žiadal od jej oca pole. Preto zosadla rýchle zosla a Kálev jej povedal, čo chceš. A riekla, daj mi požehnanie, lebo si mi dal zem na juhu, nuž daj mi aj pramene vôd. A tak jej dal horné pramene i dolné pramene. To je dedictvo pokolenia synov júdových po ich čeladiach. Mestá júdové a mestá od konca územia pokolenia synov Júdových popri území Edomovom na juhu boli Kabcel, Éder a Jagúr, Kína, Dímona a Adada, Kedesh Chácor a Jitnán, Zív, Telem a Bealót, Chácor, Chadata a Keriot, Chetron a to je Chácor, Amam Šema a Moláda, Chacar Gadda, a Bet Palet, Chacar Šúal, a Biziotia, Bála, Iim a Ecem, Eltolat, Chesil a Chorma, Ciklak, Madmanna a Sansanna, Lebaot, Šilchim, Ajín a Rimon. Všetkých miest bolo 29 a ich dediny. Na nížine boli Eštaol, Cára a Ašna, Zánoach, En Ganným, Tapuach a Ennam, Jarmút, Adullam, Socho a Azéka, Šarajm, Aditajm, Gedéra a Gederotajm, 14 miest a ich dediny. Cenán, Chadáša a Migdalgát, Dylán, Mitspa a Joktél, Lachyš, Bacekat a Eglon, Kabon, Lachmas a Kitlíš, Gedérot, Beddágon, Náma a Makeda, 16 miest a ich dediny. Libna, Eter a Ašán, Jiftach, Ašna a Necíp, Keila, Achsib a Maréša, 9 miest a ich dediny. Ekron i jeho mestečká i jeho dediny. Od Ekrona a smerom k moru všetky, ktoré sú po strane až Dóda a ich dediny. Až Dót, jeho mestečká i jeho dediny, Gaza, jej mestečká i jej dediny, až po egyptský potok a po veľké more a územie. A na vrchoch, Šamír, Jatýr a Socho, Danna a Kiriat Sanna, ktoré je Debír, Anáb, Eštemo a Anim, Góšen, Cholon a Gilo, jedenáct miest a ich dediny. Arab, Dúma a Ešán, Janum, Bet Tapuach a Aféka, Chumta, mesto Arbeho, ktoré je Hebron a Cior, devet miest a ich dediny. Maon, Karmel, Ziv a Juta, Izrael, Jogdeam a Zánoach, Kain, Gibea a Timna, 10 miest a ich dediny. Chalchul, Bét Cúr a Gedor, Márat, Anot a Eltekon, 6 miest a ich dediny. Kiriat Bál, a to je Kiriat Jearím a Rabba, dve mestá a ich dediny. Na púšti, Bét Arába, Middín, Sehácha, Nižban, Solné mesto a En Gedi, 6 miest a ich dediny. Jeruzalem v moci Jebuzeja. Ale Jebuzejov, obyvateľov Jeruzalema, nemohli vyhnať synovia Júdovi. A tak býva Jebuzej so synmi Júdovými v Jeruzaleme až do tohoto dňa. 16. kapitola Údel synov Jozefových a synom Jozefovým vyšiel loz na územie od Jordána pri Jerichu popri vodách Jericha na východ, púšť, ktorá vystupuje od Jericha cez vrchy do Bétela. A od Bétela vychádzala do Lúza a prechádzala popri území Arky do Atarota. Potom zostupovala smerom k moru popri území Jafleťanov až k chotáru dolného Bét Chorona a až po Gezer a vychádzala k moru na západ. A teda dostali synovia Jozefovi Manases a Efraim svoje dedictvo. A toto bola hranica synov Efraimových po ich čeladiach. Hranica ich dedictva bola na východ od Atarót a Dára až pohorný Bét Choron. A hranica vychádzala k moru pri Michmetate od severu a hranica obchádzala na východ tá nad Šilo a prechádzala ho na východ do Janoachy a od Janoachy išla dolu do Ataróta a do Nárata a udierala do Jericha a vychádzala k Jordánu. Z Tapucha išla hranica k moru, k potoku Kána a vychádzala k moru. To bolo dedictvo pokolenia synov Efraimových po ich čeladiach. A mestá oddelené pre synov Efraimových boli medzi dedictvom synov Manasesových všetky mestá a ich dediny ale nevyhnali Kananeja, ktorý býval v Gezere. A tak býva Kananej uprostred Efraima až do tohoto dňa a slúži dávajúc poplatok. 17. kapitola Údel polovice Manasesovcov A toto bol los pokolenia Manasesovho, lebo on bol prvorodený Jozefov. Machírovi, prvorodenému Manasesovmu, otcovi Gileáda, pretože bol vynikajúci bojovník, dostal sa Gileát a Bázan. A dostalo sa aj ostatným synom Manasesovým po ich čeladiach, synom Abiezera, synom Cheleka, synom Asriela, synom Sechema, synom Chéfera, synom Šemídu. To boli synovia Manasesa, syna Jozefovho, mužovia po svojich čeladiach céry Celavchadové. Ale Celavchad, syn Chéfera, syna Gileáda, syna Machíra, syna Manasesouho, nemal synov iba céry. A toto sú mená jeho cér. Machla, Noa, Chogla, Milka a Tyrca, ktoré pristúpiac pred Eleazára, kniaza a pred Jozú, syna Núnovho a pred kniežatá riekli, hospodin prikázal Mojžišovi, aby nám dal dedictvo medzi našimi bratmi. A tak im dal na rozkaz hospodinov dedictvo medzi bratmi ich oca. Ďalšie o území Manasesa a Efraima. A pripadlo Manasesovi desať povrazcov, krome toho, čo dostal zo zeme Gileáda a Bázana, ktoré sú za Jordánom. Lebo céry Manasesove dostali dedictvo medzi jeho synmi. A zem Gileád dostala sa ostatným synom Manasesovým. A teda hranica Manasesova je od Asera Michmetat, ktoré leží pred Sýchemom a hranica ide na pravú stranu k obyvateľom En Tapuacha. Manasesovi bola zem Tapuach, ale mesto Tapuach pri hranici Manasesovej patrí synom Efraimovým. A hranica zostupuje k potoku Kána na juh toho potoka. Tie mestá patria Efraimovi a sú medzi mestami Manasesovými a hranica Manasesova je od severu toho potoka a vychádza k moru. Na juh pripadlo Efraimovi a na sever Manasesovi a more mu je hranicou. A Gaserovi udierajú Manasesovci od severu a Gizachárovi od východu. A Manases má Vizachárovi a Vaserovi Bet a jeho mestečká a Jibleám a jeho mestečka aj obyvateľov Dora, a jeho mestečka aj obyvateľov Endora, a jeho mestečka aj obyvateľov Tánacha, a jeho mestečka ako aj obyvateľov Megida a jeho mestečká. Tri okresy. Ale synovia Manasesovi nemohli vyhnať obyvateľov tých miest a Kananej volil bývať v tejto zemi. Ale stalo sa, keď zosilňali synovia Izraelovi, že dali Kananeja podplat, no vyhnať nevyhnali ho. Synovia Jozefovi žiadajú väčší diel. A synovia Jozefovi hovorili s Jozu a riekli. Prečo si mi dal dedictva iba jeden los a len jeden povrazec, kým som ja mnohý ľud, nakoľko máš potiaľ to žehnal hospodin? A Jozua im riekol. Ak si ty mnohý ľud, Nože si choď hore do lesa a tam si vysekáš v zemi Ferezeja a v zemi Refajmov, keď ti je tesný vrch Efraimov. A synovia Jozefovi riekli, nepostačí nám ani ten vrch a železné vozy má každý kananej, ktorý býva v zemi Údolia, ako hľa ten, ktorý býva v Šeáne, i v jeho mestečkách, i ten, ktorý býva v Údolí Izraela. A Jozua riekol domu Jozefovmu Efraimovi a Manasesovi takto. Ty si mnohý ľud a máš veľkú silu, teda nebudeš mať iba jeden los, ale budeš mať vrch a keď je porastlý lesom, vysekáš ho a budeš mať jeho končiny, lebo vyženieš kananeja, i keď má železné vozy a keď aj je silný. 18. kapitola Stán v síle Ostatok zeme popísaný a rozdelený a celá obec synov Izraelových, všetci sa zhromaždili do síla a rozbitovali tam stán zhromaždenia a zem bola podmanená pred nimi. Ale zbývali medzi synmi Izraelovými takí, ktorých dedičstva neboli ešte rozdelili sedem pokolení. A Jozua riekol synom Izraelovým, dokedy sa vám bude leniť prísť, aby ste zaujali do dedičstva zem, ktorú vám dal hospodin Boh vašich otcov? Nože dajte troch mužov na každé pokolenie a pošlem ich, a vstanú a pochodia po zemi a popíšu ju podľa svojho dedictva a potom prídu zase ku mne. A rozdelia si ju na sedem dielov. Júda bude stáť na svojom území od juhu, a dom Jozefov bude stáť na svojom území od severu. A vy popíšete zem na sedem dielov a donesiete sem ku mne a hodím vám lositu pred Hospodinom našim Bohom lebo leviti nemajú dielu vo vašom strede, pretože kniazstvo hospodinovo je ich dedictvom. A a Rúben a polovica pokolenia Manasesovho dostali svoje dedičstvo za Jordánom na východ, ktoré im dal Mojžiš, služobník hospodinov. Vtedy vstali mužovia a odišli. A Jozua prikázal tým, ktorí išli popisovať zem a riekol. Chodte, a pochodte po zemi a popíšte ju, a potom sa navráte ku mne a tu vám vrhnem losy pred hospodinom v síle. A tak odišli mužovia a prešli po zemi, a popísali ju podľa miest na sedem dielov do knihy a prišli zase k Jozuovi do tábora do síla. A Jozua im vrhol losy v síle pred hospodinom a tam rozdelil Jozua synom Izraelovým zem podľa ich dielov. Los Beniaminov. A vyšiel hore los pokolenia synov Beniaminových po ich čeladiach. A územie ich losu vyšlo medzi synov Júdových a medzi synov Jozefových. A hranica im bola po severnej strane od Jordána a hranica išla hore ku strane Jericha od severu a otiaľ išla hore cez vrchy na západ k moru a vychádzala na púšť Bét Ávena. Otiaľ prešla hranica do Lúza, ku strane Lúza na juh, to je Bet El. A hranica zostupovala do Atarót a Dára po vrchu, ktorý je od juhu dolného bét Chorona. A hranica sa tiahla a točila sa ku strane mora na juh od vrchu, ktorý je pred Bet Choronom na juh, a vychádzala pri Kyriad Bále, a to je Kyriad Jearím, mesto synov Júdových, to je západná strana a strana na juh bola od konca Kiriad Jaríma a hranica vychádzala k moru a vychádzala k ustudni vody Neftoacha. Potom zostupovala hranica ku koncu vrchu, ktorý je pred dolinou Benhinnoma, ktorá je v údolí Refaim na sever a zostupovala do doliny Hinnom k ustrane Jebuzeja na juh a odtiaľ zostupovala do En Rogel. A tiehla sa od severu a vyšla do En-šemeša a vyšla ku Gelilótu, ktorý je naproti svahu Adu-míma a zostupovala ku kameniu Bohana syna Rúbenouho. A prešla ku strane naproti rovine Arábe na sever a zostupovala do Aráby. A hranica prešla ku strane bét Hoglin na sever a hranica vychádzala pri jazyku solného mora obráteného na sever pri južnom konci Jordána. To bola hranica od juhu. A Jordán ho ohraničoval po strane na východ. Toto je dedictvo synov Beniaminových po jeho hraniciach dookola po ich čeladiach. A mestá pokolenia synov Beniaminových po ich čeladiach boli Jericho, beth Chogla a údolie Kecíc, beth Arába, Cemáraim a bet El, Abvím, Pára a Ofra, Kefar a Monna, Ofny a Geba, dvanásť miest a ich dediny. Gibeon, Ráma a Bérot, Micpe, Kefíra a Móca, Rekem, Jirpél a Tarála, Céla, Elef a Jebuzej, to jest Jeruzalem, Gibeat a Kyriat, štrnásť miest a ich dediny. To je dedictvo synov Beniaminových po ich čeladiach. 19. kapitola Los Simeonov A druhý los vyšiel Simeonovi pokoleniu synov Simeonových po ich čeladiach. A ich dedičstvo bolo medzi dedičstvom synov Júdových. A to, čo mali vo svojom dedičstve, bolo Ber Šeba, Šeba a Molada, Chacar Šual, Bála a Ecem, Eltolat, Betúl a Chorma, Ciklak, bet Markabot a Chacar Súsa, Bet Lebaot a Šarúchen, 13 miest a ich dediny. Ain, Rimmon, Eter a Ášan, 4 mestá a ich dediny. I všetky dediny, ktoré boli vôkol tých miest, až po Bálad, ber a Rámu na juhu. To je dedičstvo pokolenia synov Simeonových po ich čeladiach. Z podielu synov Júdových bolo dedičstvo synov Simeonových, pretože podiel synov Júdových bol priveľký pre nich a preto dostali synovia Simeonovi dedičstvo medzi ich dedičstvom. Los Zabulonov a tretí los vyšiel hore synom Zabulonovým po ich čeladiach a územie ich dedictva je až po Sárit. Ich hranica išla hore na západ k moru a domarali a udierala k Dabešetu a potom udierala k potoku, ktorý je pred Jokneámom. A zo Sárida sa obrátila na východ, k východu slnka, na územie kyslot tábor a vychádzala k Daberatu a tiahla sa hore do Jafie. Otiaľ prešla na východ, k východu slnka, do Gittachefera, Chefera a Itakacína, odkiaľ vyšla do Rimona, vyznačená do Néa a hranica sa otočila okolo nej od severu do Channatona a vychádzala do doliny Jiftach El. A jej ďalšie východiská boli Katta, Nahalal, Šimron, Hidala a Betlehem, dvanásť miest a ich dediny. To je dedičstvo synov Zabulonových po ich čeladiach, tie mestá a ich dediny. Los i Izachárovi vyšiel štvrtý los, synom Izachárovým po ich čeladiach. A ich hranica bola do Izraela, Kesulot a Šúnem, Chafáraim, Šion a Anacharat, Rabít, Kishion a Ábec, Remet, En Ganným, En Chadda a Bet A hranica udierala k táboru do Sachacíma a do Bet Šemeša, a ich hranica vychádzala k Jordánu 16 miest a ich dediny. To je dedictvo pokolenia synov Izachárových po ich čeladiach, tie mestá a ich dediny. Los Aserov A piatý los vyšiel pokoleniu synov Aserových po ich čeladiach a ich hranicou bolo Chelkat, Chali, Beten a Achšaf, a Ameat, a Michel a udierala Gukarmelu Karmelu k moru a k Libnatu. A obracia sa na východ slnka do Béd Dágona a udiera k Zabulonovi a do doliny Jiftachela, na sever Béd Emeka a Nejela a vychádza do Kábúla, odľava a ide do Ebrona, Rechoba, Chamona a do Kány až po Veľký Sidon. A hranica sa vracia do Rámy až po mesto opevnený tír a hranica sa obracia do chosa a vychádza k moru vedľa vymeraného dielu Achziba. A Uma, Afek a Rechob, 22 miest a ich dediny. To je dedičstvo pokolenia synov Aserových po ich čeladiach, tie mestá a ich dediny. Los Naftaliho Synom Naftaliho vyšiel šiestý los, synom Naftaliho po ich čeladiach a ich hranica bola od Chelefa, odelona do Cána Nýma a Adamy, Nékep a Jabnél až po Lakúm a vychádzala pri Jordáne. A otiaľ sa obrátila hranica na západ k moru do od tábora a stade vychádzala do Chukota a udiera k Zabulonovi od juhu a Gaserovi udiera od západu a k pri Jordáne na východe slnka. Opevnené mestá Cidím, Cér, Hammat, Rakat a Kineret, Adama, Ráma a Chácor, Kédeš, Edrej a En Chácor, Jiron, Migdal El, Chorem, Bét Anat a Bét Šemeš, 19 miest a ich dediny. To je dedičstvo pokolenia synov Naftaliho po ich čeladiach, tie mestá a ich dediny. Los Pokoleniu synov Dánových po ich čeladiach vyšiel siedmilos a hranicou ich dedičstva bolo Cárea, Eštaol a Iršemeš, Šalabín, Ajalon a Jitla, Élon, Timnata a Ekron, Elteke, Gibeton a Bálat, Jehút, Bené Berak a Gatrimmon, Mé Jarkon a Rakon s hranicou naproti Jafo. A územie synov Dánových vyšlo primalé pre nich. Preto odišli synovia Dánovi hore a bojovali s mestom Lešemom, zaujali ho a zbili ho ostrým meča, zaujali ho do dedictva a bývajú v ňom a nazvali Lešem Dánom po mene Dána svojho otca. To je dedictvo pokolenia synov Dánových po ich čeladiach, tie mestá a ich dediny. A keď dodedili zem do dedictva po jej územiach, dali synovia Izraelovi dedičstvo Jozúovi, synovi Núnovmu medzi sebou. Na rozkaz hospodinov mu dali mesto, ktoré si žiadal, tým nad Serach, na vrchu Efraimovom, a vystával mesto a býval v ňom. To sú dedičstvá, ktoré rozdelili do dedičstva Eleazár, kniaz, a Jozua syn Núnov a hlavy otcov pokolení synov Izraelových losom v síle pred hospodinom pri dveriach stánu zhromaždenia a tak dokončili delenie zeme. 20. kapitola Útočištné mestá A hospodin hovoril Jozuovi a riekol Hovor synom Izraelovým a povedzím. im Nože dajte útočištné mesta, o ktorých som vám hovoril skrze Mojžiša, aby sa ta utiehol vrah, ten, kto by nechcúc zabil človeka zomilu a bezvedomia a budú vám útočišťom pred pomstiteľom krvi. A keby sa utiekol do niektorého z týchto miest, zastane pri vrátach brány mesta a rozpovie v uši starších toho mesta svoju vec. A tak ho vezmú do mesta k sebe a dajú mu miesto a bude bývať s nimi. A keby ho prenasledoval pomstiteľ krvi, nevydajú vraha do jeho ruky, lebo bezvedomia zabil svojho blížneho a nemal ho v nenávisti ani včera, ani predvčerom. A tak bude bývať v tom meste, dokiaľ sa nepostaví pred obec k súdu a zostane v meste až do smrti najvyššieho kniaza, ktorý bude v tých dňoch. Len vtedy sa navráti vrah a príde do svojho mesta a do svojho domu, do mesta, odkiaľ utiekol. A teda zasvetili kádež v Galilei na vrchu Naftaliho a Sichem na vrchu Efraimovom a Kyriat Arbe, ktoré je Hebron, na vrchu Júdovom. A za Jordánom pri Jerichu na východ dali Becer na púšti, na rovine z pokolenia Rúbenovho a Rámot v Gileáde z pokolenia Gádovho a Golan v Bazáne z pokolenia Manasesovho. To boli určené mestá pre všetkých synov Izraelových, ako i pre pohostína, ktorý pohostínil medzi nimi, na to, aby sa utiekol každý, kto by nechcúc zabil človeka, zomilu a nezomrel rukou pomstiteľa krvi, dokiaľ by sa nepostavil pred obec. 21. kapitola O mestách daných levitom Losy a pristúpili hlavy otcov pokolenia Levitov Geleazárovi kniazovi a k synovi Núnovmu a k hlavám otcov pokolení synov Izraelových. A vraveli im v síle v zemi Kanáne a riekli. Hospodin prikázal skrze Mojžiša dať nám mestá nabývanie aj z ich mestskými obvodmi pre náš dobytok. Vtedy dali synovia Izraelovi Levitom zo svojho dedictva na rozkaz hospodinov tieto mestá aj ich obvody. A vyšiel los čelade kehátovcov. A dostalo sa synom Árona, kniaza spomedzi levitov, z údelu pokolenia Júdovho a z pokolenia Simeonovho a z pokolenia Beniaminovho losom 13 miest. A ostatným synom Kehátovým sa dostalo z údelu čeľadí pokolenia Efraimovho a z pokolenia Dánovho a z polovice pokolenia Manasesovho losom 10 miest. A synom Gershonovým z údelu Čeladí pokolenia Izachárovho, z pokolenia Aserovho, z pokolenia Naftaliho a z polovice pokolenia Manasesovho v Bázane tiež losom 13 miest. Synom Meráriho po ich Čeladiach z údelu pokolenia Rúbenovho, z pokolenia Gádovho a z pokolenia Zabulonovho 12 miest. Označenie miest Údel Čeladí Kehátovcov teda tieto mestá dali synovia Izraelovi Levitom, aj ich meské obvody tak, ako prikázal hospodin skrze Mojžiša losom. A tak dali z údelu pokolenia synov Júdových a z pokolenia synov Simeonových tieto mestá, ktoré pomenovali menom. A najprv sa dostalo synom Áronovým z čelade Kehátovcov, ktorí boli so synov Lévyho, lebo ich bol ten los. A teda im dali mesto Arbeho, otca Enákovho, a to je Hebron na pohorí Júdovom a jeho obvod okolo neho. Ale pole toho mesta a jeho dediny dali Kálefovi, synovi Jefunneho, do jeho državia. A teda synom Árona, kniaza, dali útočistné mestá Vraha, Hebron i jeho obvod, Libnu i jej obvod, Jatír i jeho obvod, Eštemoa i jeho obvod, Cholon i jeho obvod, Debír i jeho obvod, Ajin i jeho obvod, Jutu i jej obvod, Abed Tšemeš i jeho obvod, 9 miest zdržavia týchto dvoch pokolení. A z pokolenia Beniaminouho, Gibeon i jeho obvod, Gebu i jej obvod, Anatót i jeho obvod, Almon i jeho obvod, 4 mestá. Všetkých miest synov Áronových, kňazov bolo 13 miest z ich obvodmi. A Čeladiam, synov Keháta, Levitom, ostatným zo synov Kehátových, dostalo sa toto, mesta ich losu boli z údelu pokolenia Efraimovho. A dali im útočištné mesto Vraha Sýchem i jeho obvod na pohorí Efraimovom a Gezer i jeho obvod, Kybecaim i jeho obvod Bethoron i jeho obvod štyri mestá. A z pokolenia Dánovho, Elteke i jeho obvod, Gibbeton i jeho obvod, Ajalon i jeho obvod, a Gatrimon i jeho obvod štyri mestá. A z polovice pokolenia ho, Tánach i jeho obvod, a Gatrimon i jeho obvod dve mestá všetkých miest desať z ich obvodmi čeladiam ostatných synov Kehátových. Údel čeladí Geršonovcov A synom Geršonovým z čeladí Levitov dali polovice pokolenia Manasesovho. Útočištné mesto vraha Golan v Bázane i jeho obvod a Bešteru i jej obvod dve mestá. A z pokolenia Izachárovho, Kišon i jeho obvod, Daberat i jeho obvod, Jarmút i jeho obvod a En Ganným a jeho obvod, štyri mestá. A z pokolenia Aserouho, Mišál i jeho obvod, Abdón i jeho obvod, Chelkat i jeho obvod a Rechob i jeho obvod, štyri mestá. A z pokolenia Naftaliho, útočištné mesto vraha, Kedež v Galilei i jeho obvod, Chamodor i jeho obvod a Kartán i jeho obvod tri mestá. Všetkých miest Geršonovcov po ich čeladiach bolo 13 miest s ich obvodmi. Údel čeladí Meráriho A čeladiam synov Meráriho ostatným levitom dali od pokolenia Zabulonovho Jokneam i jeho obvod, Kartu i jej obvod, Dymnu i jej obvod, a nahalal i jeho obvod štyri mestá. A z pokolenia ho, Becer i jeho obvod a Jahaca i jej obvod, Kedemot i jeho obvod a Méfat i jeho obvod, štyri mestá. A z pokolenia Gádouho, útočištné mesto vraha, Rámod v Gileáde i jeho obvod a Machnaim i jeho obvod, Hešbon i jeho obvod a Jazer i jeho obvod, všetkých miest štyri. Všetkých miest, ktoré dali synom Meráriho po ich čeladiach, ostatným z čeladí Levitov, bolo podľa ich losu 12 miest. Spolu 48 miest. Všetkých miest Levitov medzi državým synov Izraelových bolo 48 miest s ich obvodmi. Každé z týchto miest malo svoj obvod okolo seba. Takto mali všetky tie mestá. Hospodin splnil svoje zasľúbenia. A teda dal hospodin Izraelovi celú zemu, ktorej prisáhal, že ju dá ich otcom a zaujali ju do dedictva a bývali v nej. A hospodin im dal odpočinutia zo všetkých strán, všetko tak, ako prisahal ich odcom. ani neobstál nikto pred nimi, nikto zo všetkých ich nepriateľov, všetkých ich nepriateľov dal hospodin do ich ruky. Nepadlo nesplnené ani slovo zo všetkých tých dobrých slov, ktoré hovoril hospodin domu Izraelovmu. Všetko sa splnilo. 22. kapitola Jozua prepustí poltreťa pokolenia. Vtedy povolal Jozua Rúbenovcov, Gádovcov a polovicu pokolenia Manasesovho a Riekolim. Vy ste zachovali všetko, čo vám prikázal Mojžiš služobník hospodinov a poslúchali ste môj hlas vo všetkom, čo som vám kedy prikázal. Neopustili ste svojich bratov toto už mnohé dni až do tohoto dňa a ostríhali ste, čo bolo nariadené, prikázanie hospodina svojho Boha. A tak teraz dal hospodin váš Boh odpočinutie vašim bratom, ako im hovoril, preto teraz sa obráte a choďte si do svojich stánov, do zeme svojho državia, ktoré vám dal Mojži, služobník hospodinov, za Jordánom. Len pozorujte veľmi, aby ste činili prikázanie a zachovali zákon, ktorý vám prikázal Mojžiš, služobník hospodinov, milovať hospodina svojho Boha a chodiť po všetkých jeho cestách, ostríhať jeho prikázania a pridržať sa ho a slúžiť mu celým svojim srdcom, a celou svojou dušou. Tak teda ich požehnal Jozua a prepustil ich a odišli do svojich stánov. A polovici pokolenia Manasesov ho dal Mojžiš dedičstvo v Bázane a jeho druhej polovici dal Jozua s ich bratmi za Jordánom na západ. A keď ich prepúšťal Jozua do ich stánov, tiež ich požehnal. A povedal im takto. Navráte sa s veľkými pokladmi do svojich stánov a s dobytkom veľmi mnohým, so striebrom a zo so zlatom, s medou a zo so železom a s veľkým množstvom rúcha. Rozdelte korisť od svojich nepriateľov so svojimi bratmi. Postavenie veľkého oltára. A vrátiať sa synovia Rúbenovi a synovia Gádovi a polovica pokolenia Manasesovho odišli od synov Izraelových zo síla, ktoré je v kananejskej zemi, aby išli do zeme Gileáda, do zeme svojho državia, v ktorej dostali državie na rozkaz hospodina skrze Mojžiša. A keď prišli do okolia Jordána, ktoré je v kananejskej zemi, postavili tam synovia Rúbenovi a synovia Gádovi a polovica pokolenia Manasesouho oltár nad Jordánom, oltár veľký na podiv. A synovia Izraelovi počuli vravieť, že hľa, synovia Rúbenovi a synovia Gádovi a polovica pokolenia Manasesouho vystavali oltár naproti kanonejskej zemi v okolí Jordána na strane synov Izraelových. Keď to počuli synovia Izraelovi, Zhromaždili sa, celá obec synov Izraelových do síla, aby išli hore proti ním do boja. Posolstvo v Zajordánsku A synovia Izraelovi poslali k synom Rúbenovým a k synom Gádovým a k polovici pokolenia Manasesovho do zeme Gileáda Pinchasa, syna Eleazára, kniaza, a desať kniežat s ním, po jednom kniežati na dom otca zo všetkých desiatich pokolení Izraelových. A každý z nich bol hlavou domu ich otcov tisícov Izraelových. A keď prišli k synom Rúbenovým a k synom Gádovým a k polovici pokolenia Manasesov ho do zeme Gileáda, hovorili s nimi a riekli. Takto hovoria synovia Izraelovi, celá obec hospodinova. Aké je to prestúpenie, ktorého ste sa dopustili proti Bohu Izraelovmu, odvrátiť sa dnes, aby ste neišli za hospodinom tým, že ste si vystavali oltár, aby ste sa dneska sprotivili hospodinovi? Či nám bolo ešte málo vykonať neprávosť primodle Peora, od ktorej sme sa neočistili ani do tohoto dňa a pre ktorú bola prišla rana na obec hospodinovu? A vy ste sa odvrátili dnes, aby ste neišli za hospodinom. Nuž stane sa, keď ste sa vy dnes vzbúrili proti hospodinovi, že zajtra sa roznevá na celú obec Izraelovu. Ale ak vám je nečistou zem državia, nože prejdite do zeme državia hospodinovho, kde býva príbytok hospodinov a vezmite državie medzi nami, ale proti hospodinovi sa nebúrte a nám sa neprotivte stavajúci oltár, krome oltára hospodina nášho Boha. Lebo veď, či nebolo tak, keď sa Achan, syn Zérachov, dopustil prestúpenia zarieknutou vecou, že bol hnev na celú obec Izraelovu? A on bol jediný človek, ktorý zhrešil a nezomrel iba sám za svoju neprávosť. Vysvetlenie o oltári na to odpovedali synovia Rúbenovi a synovia Gádovi, ako aj polovica pokolenia Manasesovho a hovorili s hlavami tisícov Izraelových. Silný boh, boh hospodin, áno, silný boh, boh hospodin, on vie a nech to vie aj Izrael. Ak sme to učinili zo vzbúry alebo ak z prestúpenia proti hospodinovi, vtedy nech nás nezachráni tohoto dňa postaviť si oltár na to, aby sme odvrátiať sa neišli za hospodinom. A ak to bolo na to, aby sme na ňom obetovali zápalnú obeť a obilnú obeť, a ak na to, aby sme na ňom obetovali bytné obete pokojné, vtedy nech vyhľadá sám hospodin, ak sme toho neučinili, pretože sme sa obávali tejto veci povediac, Zajtra povedia vaši synovia našim synom a rieknu, čo vám do hospodina Boha Izraelovho. Lebo veď hospodin dal hranicu medzi nás a medzi vás, synovia Rúbenovi a synovia Gádovi, Jordán, vy nemáte dielu na hospodinovi. A vaši synovia spôsobia to, že sa naši synovia prestanú báť hospodina. A preto sme riekli, nože si to správme, postavme si oltár, nie na zápal, ani nie na bytnú obeď, ale na to, aby bol svetkom medzi nami a medzi vami a medzi naším pokolením po nás, aby sme konali službu hospodinovu pred ním svojimi zápalmi, svojimi bytnými obeťami a svojimi pokojnými obeťami, aby nepovedali vaši synovia zajtra našim synom, nemáte dielu na hospodinovi. Preto sme riekli, a bude, keby nám tak povedali, alebo nášmu pokoleniu voľa, kedy v budúcnosti povieme. Vidzte oltár podobný oltáru hospodinomu, ktorý učinili naši odcovia, nie na zápal ani nie na bitnú obeď, ale na to, aby bol svetkom medzi nami a medzi vami. Nech je to preč od nás, aby sme sa mali búriť proti hospodinovi a odvrátiť sa dnes, aby sme neišli za hospodinom, postaviaci oltár na zápal, na obilnú obeď a na bitnú obeď, krome oltára hospodina svojho boha, ktorý je pred jeho príbytkom. Potešenie a upokojenie. A keď počul Pinchas, kniaz, a počuli kniežatá obce a hlavy tisícov Izraelových, ktorí boli s ním, slova, ktoré hovorili synovia Rúbenovi a synovia Gádovi a synovia Manasesovi, ľúbilo sa im to. A Pinchas, syn Eleazára, kniaza, riekol synom Rúbenovým a synom Gádovým a synom Manasesovým. Dnes sme poznali, že je medzi nami hospodin, keď ste sa nedopustili proti hospodinovi prestúpenia, vtedy ste vytrhli synov Izraelových z ruky hospodinovej. A tak sa navrátil Pinchas, syn Eleazára, kniaza, i kniežatá od synov Rúbenových a od synov Gádových zo zeme Gileáda do zeme Kanána k synom Izraelovým a doniesli im odpoveď. A ľúbilo sa to synom Izraelovým, a synovia Izraelovi dobrorečili Bohu a už nevraveli o tom, že ísť hore proti ním do boja a skaziť zem, v ktorej bývajú synovia Rúbenovi a synovia Gádovi. A synovia Rúbenovi a synovia Gádovi nazvali oltár Éd, svedok, lebo vraj on je svedkom medzi nami, že hospodin je Boh. 23. kapitola Jozua vystrýha pred spolčovaním sa s pohanmi. A stalo sa po mnohých dňoch potom, čo dal hospodin Izraelovi odpočinutie od všetkých ich nepriateľov na okolo, a keď už bol Jozua starý, zošli vekom, že povolal Jozua celého Izraela, jeho starších a jeho hlavy, jeho sudcov a jeho správcov a riekol im. Ja som už starý, zošli vekom. A vy ste videli všetko, čo učinil hospodin váš boh všetkým tým pohanským národom pre vás, lebo hospodin váš boh, on bojoval za vás. Hľadte, rozdelil som vám losom tie pozostalé národy do dedictva, vašim pokoleniam od Jordána i všetky národy, ktoré som vyplienil až po veľké more na západe slnka. A hospodin váš boh, on sám ich vypudí spred vás a vyženie ich spred vašej tvári a zaujmete ich zem do dedictva, tak ako vám hovoril hospodin váš boh. Preto buďte v tom veľmi silní, aby ste ostríhali a činili všetko, čo je napísané v knihe zákona Mojžišovho, tak aby ste sa neuhli od neho ani napravo, ani naľavo. Tak aby ste neišli medzi tie pohanské národy, tie, ktoré pozostali s vami, a nepripomínajte si mena ich bohov, ani na nich neprisahajte, ani im neslúžte, ani sa im nekláňajte. Ale hospodina svojho boha sa pridržajte, ako ste robili až do tohoto dňa. A hospodin vyhnal spred vašej tváry veľké národy a mocné, takže neobstál nikto pred vami až do tohoto dňa. Jediný muž z vás bude honiť tisíc, lebo hospodin váš boh, on bojuje za vás, tak ako vám hovoril. Preto sa veľmi vystríhajte, pozorujúc na svoje duše, aby ste milovali hospodina, svojho boha. Následky odvrátenia sa od hospodina Lebo keby ste sa predsa len odvrátili a pripojili by ste sa ostatku týchto národov, tých, ktoré pozostali s vami, a spríbuznili by ste sa s nimi ženbou alebo vydajom a vošli by ste k nim a oni by vošli k vám, Vtedy vedzte istotne, že hospodin váš boh nevyženie viacej tých národov spred vašej tvári, ale vám budú smečkou a pascov a byčom na vaše boky a trňmi vo vašich očiach, dokiaľ nezahyniete z povrchu tejto dobrej a krásnej zeme, ktorú vám dal hospodin váš boh. A hľa, ja odchádzam dnes cestou celej zeme – a teda znajte celým svojim srdcom a celou svojou dušou, že nepadlo ani jediné slovo, aby sa nebolo splnilo zo všetkých tých dobrých slov, ktoré hovoril Hospodin váš Boh o vás. Všetky sa vám naplnili. Nepadlo z toho ani jediné slovo. A stane sa, že ako prišlo na vás každé to slovo dobré, ktoré vám hovoril Hospodin váš Boh, tak zase uvedie na vás hospodin každé to slovo zlé, dokiaľ vás nezahladí z povrchu tejto dobrej a krásnej zeme, ktorú vám dal hospodin váš boh, keď by ste prestúpili zmluvu hospodina svojho boha, ktorú vám prikázal, a keby ste odišli a slúžili iným bohom a klaňali by ste sa im. Vtedy sa zapáli na vás hnev hospodinov a zahyniete rýchle z povrchu tej dobrej a krásnej zeme, ktorú vám dal. 24. kapitola Jozua pripomína dobrodenia Božie. A Jozua zhromaždil všetky pokolenia Izraelove do Sýchema a povolal starších Izraelových a jeho hlavy i jeho sudcov i jeho správcov a postavili sa pred tvárou Božou. A Jozua riekol všetkému ľudu. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Tam za riekou bývali vaši otcovia od pradávna, Térach, otec Abrahámov a otec Náchorov, a slúžili iným bohom. A vzal som vášho otca Abraháma spoza rieky a povodil som ho po celej zemi Kanána a rozmnožil som jeho semeno dajúc mu Izáka. Potom som dal Izákovi Jakoba a Ezava a Ezavovi som dal vrch Seir, aby ho zaujal do dedictva a Jakob a jeho synovia odišli dolu do Egypta a poslal som Mojžiša a Árona a zbil som Egypt ranami, ako som učinil v jeho strede a potom som vás vyviedol von stade. A keď som viedol vašich otcov z Egypta, prišli ste k moru a egyptiania honili vašich otcov s vozmi a jazcami až do rudého mora. A keď kričali na hospodina, postavil mrákavu medzi vás a medzi egyptianov a uviedol na neho more a pokrylo ho. A vaše oči videli, čo som činil v Egypte a bývali ste na púšti mnoho dní. Potom som vás doviedol do zeme Amoreja, ktorý býval za Jordánom a bojovali s vami, ale som ich vydal do vašej ruky. A zaujali ste ich zem do dedictva a vyhladil som ich spred vašej tvári. A povstal Balák, syn Ciporov, moábsky kráľ a bojoval proti Izraelovi a pošlúc poslov povolal Baláma, syna Beorovho, aby vám zlorečil – ale nechcel som počuť balám, alež naopak. Musel vám znova a znova žehnať a tak som vás vytrhol z jeho ruky. A keď ste prešli cez Jordán, prišli ste k Jerichu a bojovali proti vám páni Jericha, Amorej, Ferezej, Kananej, Hetej, Girgazej, Hevej a Jebuzej a dal som ich do vašej ruky. A poslal som pred vami sršňov a zahnali ich spred vašej tvári dvoch kráľov Amoreja. Nevyhnal si ich svojim mečom ani svojim štítom. A dal som vám zem, na ktorej ste nepracovali, a mestá, ktoré ste nestávali, a bývate v nich. Z viníc a z olivníc, ktorých ste nesadili, jete. Rozhodnúť sa, komu slúžiť. Odvrhnúť bohov cudzozemcov. Preto teraz sa bojte Hospodina a slúžte mu v úprimnosti a v pravde. A odstráňte bohov, ktorým slúžili vaši odcovia tam za riekou a v Egypte, a slúžte Hospodinovi. No ak je to zlé vo vašich očiach slúžiť Hospodinovi? Vyvolte si dnes, komu budete slúžiť, či bohom, ktorým slúžili vaši odcovia, ktorí boli za riekou, a či bohom amorejov, v ktorých zemi bývate. Ale ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. A ľud odpovedal a riekol, nech je to preč od nás, aby sme mali opustiť hospodina a slúžiť iným bohom. Lebo hospodin náš boh je to, ktorý nás vyviedol i našich odcov z egyptskej zeme, z domu sluhov sem hore a ktorý činil tie veľké znamenia pred našimi očami a ostríhal nás na celej tej ceste, ktorou sme išli a medzi všetkými národmi, ktorých stredom sme prešli. A hospodin zahnal všetky tie národy, aj Amoreja, ktorý býval v zemi, spred našej tvári. Aj my budeme slúžiť hospodinovi, lebo on je náš boh. Ale Jozua riekol ľudu. Nebudete môcť slúžiť hospodinovi, lebo on je presvetý boh, je silný boh žiarlivý. Neodpustí vašich previnení a vašich riechov. Keď opustíte hospodina a budete slúžiť cudzým bohom, obráti sa a učiní vám zle a zničí vás, kým vám proučinil dobre. A ľud povedal Jozúovi, nie tak, ale hospodinovi budeme slúžiť. Vtedy zase riekol Jozú a ľudu, svetkami budete sami proti sebe, že ste si sami vyvolili hospodina, aby ste jemu slúžili. A riekli, Svedkami sme. A tak teraz odstránte cudzích bohov, ktorí sú ešte vo vašom strede a naklonte svoje srdcia k hospodinovi, bohu Izraelovmu. A ľud všetci povedali Jozúovi. Hospodinovi svojmu bohu budeme slúžiť a budeme počúvať na jeho hlas. Tak učinil Jozua toho dňa zmluvu s ľudom a uložil mu ustanovenie a súd psícheme. A Jozua vpísal tie slová do knihy zákona Božieho a vezmúc veľký kameň postavil ho tam pod dubom, ktorý bol v svätyni hospodinovej. A Jozua riekol všetkému ľudu. Hľa, tento kameň bude svedectvom proti vám, lebo on počul všetky reči hospodinové, ktoré hovoril s nami, a bude svedectvom proti vám, aby ste nezapreli svojho Boha. Potom rozpustil Jozua ľud, aby išiel každý do svojho dedictva. Smrť Jozúova Kosti Jozefove Smrť Eleazára A stalo sa po týchto veciach, že zomrel Jozua, syn Núnov, služobník hospodinov, majúc 110 rokov. A pochovali ho na území jeho dedičstva v tým nad Sérachu, ktoré je na vrchu Efraimovom, od severu vrchu Gáš. A Izrael slúžil hospodinovi po všetky dni Jozúove i po všetky dni starších, ktorí prežili Jozú a ktorí znali všetky skutky hospodinové, ktoré učinil Izraelovi. A kosti Jozefove, ktoré doniesli synovia Izraelovi hore z Egypta, pochovali v Sícheme na diele poľa, ktoré bol kúpil Jakob od synov Chamora, otca Sýchemovho, za sto kesít a boli synom Jozefovým do dedictva. A zomrel aj Eleazár, syn Áronov, a pochovali ho na vršku Pinchasa, jeho syna, ktorý mu bol daný na vrchu Efraimovom.